štěniny. Byl si rozkvětu, nakoupí mi plný koš v místním supermarketu. Jdu štěniny, provoní mi celý dům, až si oběd uvařím, donesu i sousedům. Jdu štěniny. Dobrý. Bože, ale prečo máte školu o pol štvrtej? Nedalo sa žiaľ Bohu trať iný termín ako teraz. Presne teraz, pretože Kristina pôjde o štvrtej na vlak. Sa mne zastavuje taký rozhovor, mi viac vyhovuje aj. To je na faka, ale bohužiaľ Kristina ide do faka, odtiaľ to už oštvrté na vlak, takže musíme to stihnúť. Už teraz, dneska špeciálny. Kristina ešte išla si umyť ksicht. Čau, Freeboy. Prečo teraz? Ježiš, teraz to hovorím. Lebo teraz som to zapol. Lebo teraz to proste musí byť zapnuté, lebo inak by to nebolo zapnuté. Preto to je teraz. Otázky furt, prečo, čo, prečo toto, prečo niečo není, niečo iné, kedy koniec. No, niekedy by sa tešili z toho, že ide fajnový duel po 4 rokoch. Zdravím. Prečo modré vlasy, prečo teraz stream, kedy koniec, prečo duel, prečo nejde sa toto, Nervy mi robíte dneska celý deň inak. Nervy mi robíte celý deň. Ja také nervy chytám po čítaní komentárov. Ja normálne dneska chcem ešte vydať videjko z Minecraftu. Krátke vyjadrenie iba k tomu, akí ste tupí idioti. Nie všetci, asi tretina ľudí. Normálne, otvorím komentáre takto. Otvorím komentáre a takto sa trasem, keď to čítam. Takto. Tá tuposť ľudí, to normálne... Mne hovoria, že som tupec a neviem to hrať, keď tretina ľudí, čo ma sleduje, sú úplne bez mozgy. Vypatlané, úplne hovná v hlave. Hovniská v hlave. Dobre, že už ide domov, lebo ešte jedný, aby som
snažila psychické zručenie asi pridelať. Prečo? Neviem, čo taký si nepríjemný. Ty ale... si nepríjemná. A už streamuješ či ne? No, vidíš, Meďo? Keď niekto vypadla, radšej nech sa zdrží toho komentáru. Bo číta tam každý tretí komentár, že som idiot, keď som kopal pod seba. Som sa zgrcal skoro. Odpíš mi najkrušek, ale ja som si ťa blokol. Krtko 26. Odblokovať. Máte problém s používateľom krtko 26? Áno. Áno, mám problém s používateľom krtko 26. Sa ma pýtajú, či mám problém s používateľom krtko 26. Mám s ním problém. Mám problém s tým používateľom. Mám problém. Dobrý deň. Dobrý deň. Už aj Kristinka nás poctila svojou návštevou. No. Je čas na veľký duel, vážený. Je čas na veľký duel. Áno. 6.4.2017 bol veľký deň. Pre nás všetkých. Veľký deň pre nás všetkých, pretože sa odvysielal duel so mnou. Niekto bol na tom streame, niekto nebol. Istotu mám nejakých pamätníkov, čo pred 4 rokmi presne takto boli na streame a pozerali duel s nami. Isto, sú to nejakí pamätníci. Zdravím všetkých. Ďakujem Saint Enzo za raiding party. Došli ste v pravý čas. Zdravím vás, ďakujem. Došli ste v pravý čas. Byl som tu. Pár ľudí tu bolo. A ja som tu bola. Ty si to nebola na tom streame. Čiže ty som tu bola nevidela. Som ho videla. Klame. Zás klame. Kristina tam napríklad nebola na tom streame. Nie každý tam bol. Nie každý mal tú možnosť prísť pred 4 rokmi. Preto takto po 4 rokoch, ja som to pekne v telke pozeral. Sračka. Si ma pozeral na streame. Chujo. No. Ideme na to. Po 4 rokoch. Návrat. A ja hrám za teba či proti tebe? Ja hrám za seba. Dobre. Však som už oblokoval. Prečo som oblokol toho? Počkaj, ja potom odpíšem po streame, lebo ma nasadal, že mi furt píše, keď vyhráva. Vidíš, tak sa teší, že vyhráva. Lebo vyhráva už 8 bodov. No, ideme na to. Duel archív. Baha, taká som nevyspatá. Si spal toľko čo včera. Á, už je to aj ten kokot. Ktorý? Xerafat? Dobrý. To čo som spravil? Dobrý deň. No! Si počula? Mm-hmm. To je občas tak ráno zvuk. Hlavná kamera. Tak. No, a dívaj sa na to. Dátum. Lebo musím ísť za chod do Riti, David. Sa to už pýtajú 10 ľudia v kuse. 10 ľudia v kuse. Že prečo tak skoro stream? A pýtam, vždy tak bude, keď odchádzaš, že je skoro stream. Vždy tak bude. No. 2017 apríl. 6.4.2000. Mama ma povedala ráno, sa posiela mokra, že za včerajšiu polievačku. To čo je za odplaty? Čabo už. Som sa spýtal. Hej, a mne sa smeje, keď napíšem omylom história. Si tvrdím i ja potom sa ešte opravím. Ale spýtal, hej. 6.4. Vedomostná súťaž s jedným moderátorom a dvoma hráčmi. No emot, čo si, aký dobrý emot. On ma nakoniec konečne sa mu podarilo dáto srdiečko. Krtkovi. Jaké srdiečko? Však to, čo ho to robil, pozeral kvôli tomu všetky série Krtka. Vajke, ďakujem za 5-mesačný sup. Pekný, áno, podarilo sa to, teším sa z toho, ale... Poviem, že tam zabil polku života na tom. Môžeme ísť na to, nie? Môžeme ísť na to. To adokáko kresla? Jaj? Jako dobre nakoniec.
No ja som si myslel, že to srdiečko je dokreslené. Ale to celé nakreslené? Ja, že to srdiečko a ruky sú dokreslené, som si myslel. S jedným moderátorom... Našiel som tú flašku. Kde bola? S jedným moderátorom, jedným hráčom a jedným dnes už Sonicom. A pusti to už, ale more, tam sa budú zase rozkecavať 4 roky. Dobrý. Je to tu! Pamätám si presne tomu, keď som toto zapal tedy na streamu a cítil som sa jak hovno a že nechcem žiť. Aj bože. Stresy mám kus. Vítajte, v predchádzajúcej časti našej relácie sme tu mali dvoch Marianov, jeden z nich aj postúpil ďalej, zvíťazil, ale povedal si jedna skúsenosť s našou reláciou. Teraz si úplne rovnak jak tupec. Tomu stačí, zobral 5. Čo? Čo tam bolo? Dívaj, kde sa na fotovi schovali flašku. A to rado našiel? Asi je, ja neviem. Môžem ukázať, či? No, Xerafac si kúpil špeciálnu whisky a mamka mu ju ďalšie... Hľadal to. Mamka mu ju ďalšie schovala. A že hľadal to všade a nakoniec nejaké, tuto také poličky proste random. Nejaké poličky, hej, s prázdnymi flašami, alebo čo to je. Nejaké kavičky, pičovinky, hej. Zavaraniny. A na úplne hornom, na hornej poličke, takýto veľký hrnec. Úplne hornej nejaký hrnec. A keď sa pozrieš do toho hrnca, tak tam sú nejaké staré rožky a jeho chlast. Jelenka kreatívna. Švajské to bolo. Hrnie, cus. Váno, teraz sa schovaj ty, ale u seba niekde. Teraz schovaj ten hrnec. Schovaj ten hrnec, no. Čelaň pre Helenku. Sera ty? Dám si potom, však keď vypieš. No pušťaj, more. Chcem ešte falanku vyhrať. Mamka impostor. Prehral Helcovi šatník, pracovnú obývačku, potom špajské. Kto bola, že špajské? A jak to voláš ty? Špajza, nie? No ináč to... One, jak je z Novej Bane, ten Evin Frér, tak oni to nevolajú, že špajza, ale že komora. To má špajska? Nie, ten to používa, že komora. Ja nemám takú miestnosť, tak nepoužívam. Jaj, lebo one, že Evu poslal, že chod do komory a že tá piča do pivnice išla na to hľadať tam. Dobre, pomená to. ...peniaze a dal priestor dvom novým hráčom, ktorých vám predstavíme. Už o malú chvíľu štartujeme prvé kolo. Že sa cítim aj pred 4 rokmi, ty vole, sa stresí! Prvé... Už vysmiatý chuj. Počkaj, nastavíme si... Teraz by som mal taký tep, keby to nastavil. To je zviešte! Ja, konečne to vychádza. Peči korytnačka. Však z neho sme si robili, však nemáme ten záchvatý smiech, som sa plakal, keď niekto poslal do chatu, že tohto a vedľa neho korytnačku takú. Tento typek. Ja čo som plakal a pamätám, že Koláčik bola pohoršená z toho, úplne sme sa mu smiali. Ja som sa skoro utopil v slzách, jak som sa smial. Majestá, tak slušný, tak sa volá. Počkaj. Veď nepustíš to. A počkaj, som sa došulal od smiechu vtedy, keď som to videl. Počkaj, presne tento. No. A nejakú dobrú fotku niekto vtedy vybral. No ja už neviem, budeme hrať. Jakýho 40? Ja už neviem, aká bola, ale pamätám, že som spial. Dnes rozcvička s 10 otázkami, krátkými. Z 10... Tento narobo ešte mám na ruke a zvyšné už tuším nemám. Právnych odpovedí. No je, čo stalo s takými náramkami? Žlty si mi roztrhla, bielý som roztrhol ja, Rammstein mám stal na ruke a taký bielý som tam mal z také akcie, ten som mal dole.
a čierny ten, čo je tu, tak tieto oba mám. Tieto oba, čo sú na pravej ruke, tie mám ešte doteraz. Oba pravú mám, ale na ľavej nemám žiadny teraz, čo je z nich. Ak bude na tých 10 našich otázok, tak viete, čo na vás čaká. Dobre, no. Prečo nie stávka? Jaj, dáme stávku, vidíš, kto z nás vyhrá duel. Máte stávku. To je môj nebohý detko. S vami si robí isto. Držím palce, nech sa tak stane. Ja už viem, do čoho idem proste. Ideme najprv so súťažiacím číslo 1. Dobre. Ale to hovorí tá korytnačka v tom filme. Ja je? Dobre, počkaj, počkaj. Máme tu 20 plus rokov a smejeme sa na to, že človek toľký vyzerá korytnačka. Smial som sa na tom, keď som mal 21, aj keď mám 25, a keď to pozriem v 30, sa budem smiať na tom. Dobre, schovávam chat, ideme na to. Ja si nemám potom ich hovno. Ale je tu pupek, ja by som nemohol ani pupek na stôl dať. Filip, vaše prvé kolo. Ako sa volá soľ kyseliny octovej? Odstan! Ďalej. Odstan. Potom mi hovorí, že to nie. Vedomosti za tie 4 roky prišli. Ale nie, toto je skôr z ostatných duelov podľa mňa. Od duelov. Ja si nechcem pamätať odstan. Som extrémne nevyhodená v tomto. Ja si nepamätám! Aha. Ako sa nazýva najvyšší úrad vojnového námorníctva? Lodný úrad. Najvyšší úrad? Námorníctvo? Dáme ďalej. Admiralita? Čo sračky. Koľko dvojhlások má slovenčina? 4. 4. Výborne. Kto režiroval filmy Vtáci a psycho? Hitchcock. No, Hitchcock. Áno. Ako sa volá najvyšší hráč NHL? Hára. Easy otázky, nie? Hára. Áno. Kamoš. Na ktorý hudobný nástroj hral virtuózne Niccolo Paganini? Na klavír. Čelo? Husle. Prečo som povedal čelo? Neviem. Čo mi napadlo? Ako sa volá druhé najväčšie mesto Ruska? To by som vedela. Petersburg. Petrohrad. Ty? No, tak by som povedala. Ďalej. Sankt Peterburg. To už sa uznáva, nie? To je to isté, hej. Keď nemôžeme niekoho vystať, hovoríme, že ho máme... Veriti. A nie plné zuby? Jaj. Dosť. Že ho máme... Máme ho dosť. To je dobré povedal. V súvislosti s telom... zuby. Aha. 5 mám správne. A ten chuj si ho odpovedal na 8 otázok. Áno. Víš, ja som nejaký chuj. No presne to robím, čo na všetky nadávam, že iba na 8 otázok chcel odpovedať. Takže keď som mal 5, tak si ešte nedávam, takže to je 6 správne. 180 korun. Ale náhodou, Peterburg, ale to sú všetko z duelu podľa vedomosti. To si pamätám, že to, tu si ty si raz hovorila. Ideme ďalej, pedový raz, chod do ryti. No alebo že ho máme v zuboch. Filip, súťažiaci číslo 1, rozsvička za vami, 90 eur zatiaľ. Román, aj pred vami 10 otázok, držím palce. Poďme. Ja si typnem, sa spýtať hra basketbal. Ideš, Kristýna. No. Na vaše prvé kolo. Ako sa volá antická štíhla nádoba s dvoma uchami? Tiebe váza, čo ja viem. Amfora. Áno. Potom to som vedel, že som hriči, keď toto povedal. Keď toto povedal, som hovoril, že dobre, to som prehral. Ako sa nazýva 7. trieda gymnázia? Sekta. Ty si sprosta, jaká sekta. Ja som nehodila! Sekta! Nie, počkaj, nie. Však, oktavan, to pred sedmoza, čo ja... Sedmoza! Ja neviem, ja som nehodila na to gymnázia. Nevadí, Kiki. Nie,
ja si spomeniem. No, sekta a septoza je úplne, akože, no, ne. Oktáva a pred, nejaká pentoza tam má. Pentoza? Jeb na to, ne. Sexta. Si jedno povedal, nie? No, a vieš, jak? Septima, že som chodil tam. Septima. Telo ktorej ryby pripomína skôr hada, než rybu? Úhor. Úhor. Áno. To máš prvú správne, nie? Hrá sa v Montreale, NHL? Hra. Hra. A tiež by som povedala, že hej. Inak by sa nepriňal takú chujovinu. Ako sa nazýva strojová píla kruhovitého tvaru? Ježiš, cirkulárka. Cirkulár. Áno. Strašný zí otázky, počúvaj sa. Lietadla ktorého štátu sú označené OK? OK. Ja neviem, Ukrajin... Nejaký známy štát to bude. Nejaké Nemecko. Slovensko. Česko. Áno. Česko. Koľko kusov tvorí jeden tucet? 12. 12. A to sú otázky, Kristína. Áno. Ako sa volá manžel českej herečky Dády Patrasovej? Ježiš, jak to mám vedieť? Felix Slováček. Áno. Ktoré anglické slovo pomenúva výber hráčov do oddielu? To poviem nejakú plnú kokotinu teraz. Neviem, nejaký tým. To je píšim draft. Možno, môže byť. Neviem. Draft. Teda pardon, draft. Draft, áno. Draft. Je slovo terapia synonymom slova liečenie? No v podstate môže byť v istom slova zmysle áno. To čo si zdevím to odpoveď. Áno. Áno, správna odpoveď. Musela nejako to vykručkovať, vieš. Keby nám... Dobre, chad ide hore. Draft. Čo tam písali, keď som povedala tú sedmu? No, sa to rehnili všetci. Sekta. Pentóza. Sekta. Jaké sú stavky? Dobre veľa stavok dali. Škoda, jediná. Čauko. Koľko mám dobre? 5. Nie sme až tak rozdielni. Tak mi tiež jednu daj, ty si tiež mala 5. Ale ja som odpovedal na 8 otázok. A ty si keby odpovieš na posratú septium, máš rovnako. Bička tam bola. Ale inak výborné, prvé kolo, 90% na úspešnosť. Čau, okay, Filip, súťažiaci číslo 1. Nepretočíme to. Odkiaľ ste prišli? Z Petržalky. Čo robíte? Petržalky. Tak študujem 3. ročník na vysokej škole ekonomickej. Uh-huh. Na basketbal ani na volejbal sa vás nemám pýtať, jasné, ale na vaše záujmy by som sa mohol. Tak čo robíte? V voľnom čase sa venujem tvorbe videí na YouTube. Áno. Tak by som sa rovno pozdravil všetkých divákov, takto. Vy ste YouTuber? A vy ste nejaký? Lebo možno môj syn by vás poznal. Je to možné. Áno. A ako máte prezývku? Pivko. Pivko. Ako hovorí ti? To tak zle pozerá toto. Pivko je tu. Dobre? Podpíšete sami, hej? Lebo minule sme išli vo vlaku, išli tam aj s chalanmi na nejaké sústredenie a bol tam, že Bača sa volá. Poznáte? Poznám. Poznáte. A že je tam Bača. A kde? Hľadal som nejakého Baču aj v Valachu obce. A to bol tiež youtuber. No? To sú dobre. Pečky. Držím vám palce. Máme skrúta ma normálne. Robíte? No a Roman, súťažiaci číslo 2, odkiaľ? Prešova. Čo robíte? Starobný dôchodca už som. A čo ste robili? Čomu ste sa venovali? Robil som na USC veterajšom. Na údržbe. Na strojnej údržbe. Strojná údržba. Vo voľnom čase čo najradšej robíte? Literatúra, faktu. Faktografické filmy. Uh-huh. Informácie, odkiaľ? No, literatúra, filmy. Uh-huh. Dobre. Tak. Chcete niekoho pozdraviť? Všeobecne zaujímavý. Uh-huh. Chcem pozdraviť dcery, vnúkov. Dobre. A vás som sa nepýtal, Filip, či chcete niekoho pozdraviť? Tak koľko ešte... máte followerov? Od brata 72 tisíc. 72 tisíc, no. Tak opäť rokov budem vás znova. Pozdravil by som, že tu mám sestru, ty pozdravil duel, tak... Aha, jasné. Tak, fanúšikovia, pozdravení, ideme hrať. Druhé kolo pred nami. No, poďme radšej hrať. V druhom kole 10 tém, otázky pri každej téme, vyberáte si sami pre seba vkladať, viete, 20, 40, 60, 80 a 100 eur, ak náhodou super, neodpovie, alebo odpovie nesprávne na otázku, máte šancu odpovedať a hrať o jeho peniaze. Pri tej istej otázke, tu sú témy,
Ríše, v ktorom športe vyniká, hudobné nástroje, vetry, tam dali novinové titulky, veľké stavby staroveku, z frazeologického slovníka, na ceste k samostatnosti, kto to napísal? Chemické prvky. Filip. Tak dal by som chemické prvky. Prečo som tohto všetko vyzval? Ale to by som si aj teraz vybral, chemické. Tiebe. Skúsim typovať, že ktoré by som si vybral, lebo ja si nepamätám. Teraz by som si dal tiež chemické prvky, lebo to viem, že som si dal. Ale čo by som si potom som zbravil, že či sa zhodnem sám so sebou. Sulfúr je odpoveď, za 100 korun. Jak to mám teraz spraviť? No nedávaj si za 100. To je nefér celkom, vieš. No. Tak nepridám si nič, lebo vtedy som nevedel. Tak teraz by si to už vedel. To je jediná, čo si pamätám. Tak si daj za 20, daj si za 20. Aspoň, tak dám si za 20. No. Kuky za 80. Vláti koky svoj. Čo je? Čauko. Hele, chcú vedieť, jak si dělal tú challenge na to Lil Nitro? Áno, robil som, áno. No, na to gumi masa, tak ty si tam nastavoval ten čas a takový, že sa to zúčastníš. Ale ja neviem, že to chceš i, akože, si to chceš přímo do toho videa. Čo ako? No jakože, v tý soutěži, co si četl na streamu, tak tam bylo, že prostě záznam musí být celý, že to musíš 5 minut vydržet a až potom se můžeš napít, ale... To ser na to. Celý záznam, že jo? To je jedno, to netreba. Takže to mám prostříhat, jo? No, to je jedno. No, že teďka to má po hrubém střihu, co jsem dělal, 10 minut a 46 sekund. Takže by to bylo 5 minut neprostříhaného, víš, jako... Ale netreba tú súťaž, to nebola súťaž, to bolo, že ma dajú možno nejakého zostrihu, ale to je staré už podľa mňa strašne veľa. To je hovadina, to je, že tam je, že, to je, že Nitro Challenge dá šancu, aby si bol featurovaný na ich stránke, ale to tam aj tak by sme aj nenašli nikdy, vieš. Ja bych ráda myslel, že to bola ako přímo akože challenge, že to niekam pošleš a oni pak nieco vyhodnotí, jak to bolo u toho čipsu. Ja aj to nie, to skôr iba taká, že pre nás bola challenge, sme si dali, vieš. Jo, dobre, no, tak to prosím. Tak to dodělám, no. Děkuji. Dobře, děkuji. Dobrý, nashledanou. Dobře. No, prepáčte za interruption. Pokračujeme. Ktorý chemický prvok sa po latinsky volá... No, tak sulfúr asi nie. Olovo? To asi nie, ale dobre. Stibium. Stibium, SB, Roman? Nebudem. Antimón, striebro. Ja neviem. Ja treba vedieť. Leslie Cow, s takým odrastým nádychom. Ja iba tak, že... 10, 270. Vyberajte, Roman, po prvýkrát v druhom kole. V ktorom športe vyniká za 100? Šport. Vidíš, som si mal za 100. Vidíš, by som prehlúbil. No. Kto mám poté? Nie, to je moja otázka, za 20. No. Tovú tému si dáte. V ktorom športe vyniká Američanka? V tom, jak ide po tej vode. A tak v tom kanoe ide, vieš, potom. V tom určite vyniká. Dobre. Mikála Šifrinová. S jazdovom lyžovaním. Presne tak. Ale ide tak. Lyžiarka americká. Naozaj, tá vyhrala úplne všetko, čo sa dalo. Zatiaľ. Predposledných. V posledných rokoch. A teraz spravím tú osudnú chybu, za ktorú sa mi smejú ľudia 4 roky. 370, 10. Filip? Nerob to, proste nevyber si chemické prvky, nerob to. Skúsil by som ešte raz tie chemické prvky za 80. Za 80. Ktorý chemický prvok sa po latinsky... A už sa vedel som veriť. Jaký to volá? To je síra, ty degeš. 20 korun. Fúr. Fúr, ťažká otázka. Filip, sulfúr, Roman? Síra. Síra, áno. Izi otázka, až sa fakt mohol nevedieť. 150, Roman. Téma? V ktorom športe vyniká za 100? Op. No poď, Kiki. No. Opäť táto téma, športová. V ktorom športe vyniká Wayne Simon? Tenise? Atletika. Atletika. Ľahká atletika.
Nie. Ľahká atletika nie je ten šport, v ktorom vyniká Wayne... Čo daj záber na mňa? Simons, budete Filip odpovedať? Nie. Je to hokejista. Hokejista čiernej pleti. Hrá NHL a keď bola výluka, tak hral v Čechách ligu a pokrikovali nejakí blbci na ňoho opica. Tak písalo sa o tom veľmi často. A vtedy sa dostal do povedomia aj Čechov, aj Slovákov. No, keby tu bol pán Mareš, má ban za takéto vyjadrenie na Twitchi. No fuj! No, 350 minus 70. Filip? Počkaj, čo by som si dal? Hudobné nástroje. Alebo sa... Hudobné... Nie. Hudobné nástroje, to také pohľadať. Hudobné nástroje za 4... Smart človek. Za koľko? Musím mať rovnaké sumy si dávať inak. Ja si dáme, dám vlastné? Si dám vlastné? Ale ja súhlasím za sebou, tiež by som dal 40. 40. Ventil na záklopke plechového hudobného nástroja... To bol nejaký... Piestik. ...a sa nazýva P. Nejaký piestik? Nejaký piestik, to je rovnaká odpoveď. Ako ste povedali? Piestik. Piestik. Piest, piestik. No, maličký, tak môže byť aj piestik. Minus 30, 350. Roman? Váš výber? Kto to napísal zás to? Kto to napísal? Čo? Kto to napísal? Aj, ja som, že niečo kultúrne som počula. Kto to napísal? Však za 20 nevie. Ujvel. Je niečo zhnité v štáte Dán. To som počul už. Zeman? To bol nejaký Hamlet alebo tak nejaký, tak ne? Hamlet. Ale ty si povedala Zeman. Nie, dáme, že z Hake z PR to povedal. Jaj, možno ten. Anskom, kto to napísal? Shakespeare. Áno, Shakespeare. To ti napadlo? Však lebo Hamleta napísal Shakespeare, nie? Ja to Hamlet není meno? No, není. Hamlet. Jedna z najznámejších vied, áno, z Hamleta, presne tak. 450 minus 30. Dám si ešte raz hudobné nástroje za 40. Hudobné. Za 40, a odpoveď je trúbka. Nástroje pre Filipa, po druhý krát. Čím výjdu opäť. Ktorému hudobnému nástroju sa hovorí... Lesný horná... roh. Či jak to bolo? Roh. Chod do piče. Rohový kop. Taká tá trúbka, trúba. Trúbka. Roh. Aký roh? Ten lesný roh. Lesný roh je správna odpoveď, áno. Nie si dúla, Kristýne, to rozbijem. A to je sikorškome tam. Hornisti by vám dali. Trúbka. 10, 400... Lebo to boli jediné, tuším, dve, čo som dal dobre, a potom som všetko dal zle. 50. Roman? Kto to napísal za 100? Jaká? Serafat, to otvorené, sú sračky. Otvorené, čo otvorené? Však to není taká téma, že otvorené. Počkaj, Serafat, tak odpoviem, že nie je to fér, ale ja som to aj vtedy vedel, tak aj teraz to viem. Ale teraz po otázke, čo už som nevedel. Neviem, čo povedal. Taká tá trúbka. Hornisti by vám dali. Trúbka. 10, 450. Roman? Kto to napísal za 100? Kto to napísal? To zase? No. Čo tak za, kade, zase za 20, lebo už to nebude z HGSPR. Volajú ich bodky. Pani učiteľka im občas povie dvojbodka a sú na vlas rovnaké. Však Danka a Janka, nie? Vždy ich rozozná iba mamka. Otec s tým má občas problém. A ich brat Miško ich rozpozná... Neviem. Ja neviem, nejaká Krista Bendová, more. Len málo kedy. Kto to napísal? Klára Jarunková. Nie je to Klára Jarunková. Filip? Neviem. Janka a Danka, Mária... Trkoša. Ďuríčková. Mária. Je to tak nefér, že si pamätám istú odpoveď teraz. Isto som vedel takúto odpoveď. Že sa som ani jednu nevedel, čo som tedy... Jediné, čo to bolo nevýhodné pre Giku, že sa vedel sulfur zatiaľ. Ináč nič som si nepamätal, ani super otázky, ani svoje. Choďte do ryti. Ja Ďuríčková. 350, 10. Neviem, tam fix. Filip. Z frazeologického slovníka. No, to som hovoril, že by som chcel druhé. Za 20. Čo koľko vyhrávam? Za 40. Za 40, ty chuj. K čomu sa prirovnáva chrapľavý, zachrypnutý... Výfuku. ...hlas.
z frazeologického slovníka. Roman? Nebudem. Nebudete? K deravému hrncu. Hovorí sa, že máte hlas ako zvon, alebo máte takúto hlas... Takúto chujovinu si nezapamätám nikdy. To si počula? Máš hlas ako deravý hrniec? Ty máš taký. Hej. Koký stav. Deravý hrniec, alebo hlas ako čo by capadral. Má, to som chcel povedať zrovna, capadral. Príklad 30 s minusom, zatiaľ teda Filip. 350 má Roman, je v pluse. Pôjdem aj ja do duelu, ne? No, môžeš, máš 18. Prihlasím sa. Čo si dáte, Roman? Ríše. Jaj? No tak za dvotku. Za koľko? Za 100. Za stovku? Poznam iba rímsku. Prvým vládcom ktorej ríše bol chán... Chán Asparuch! Ríše, počkaj rýchlo, ríše, rímska ríša, aká ešte ríša? Ja neznám ani rímsku. Tak dáme rímsku, ja neviem iné. Asparuch. Bulharska? Je to presne tak, ako hovoríte, výborné. Bulharské ríše. Bulharské. Bulharská? Ťažko mu rozumieť niekedy. Stovka pripočítaná, máte už 450. Skúsim vetri za 40. Filip si dá vetri. Mňa hambí, tam pôjdem. Prečo som dal vetri? To by som mohla vedieť, poznám vetri. A keď tu som vedel, že by som sa zhovadil podľa mňa isto. Toto je dejepis, to by som nedal. Titulky také, starovek tiež, ja som samé dementné otázky, že dejepis. Chronologicky nejaký deravý hrniec tu mám, tak nevetri si dám, že možno tam nejaký monzum. 3. 20. Ako sa nazýva vietor prúdiaci takmer stálym smerom v jednej sezóne to roka a potom vystriedaný vetrom značne odlišného smeru? Monzum? Monzum je správna odpoveď. No to nič poznal. To som mal šťastie. Iný vietor nepoznám. V lete z oceánu na pevninu a potom naopak. 10, 450. Roman na ťa. To z toho vedel, čo mi hovoril, že som nič, že už 3 otázky z toho vedel. Dáme ešte tie ríše. No aj čo je chuj, more. Odpoveď je rímska ríša za 20. Za 100. Ešte raz ríše. Okay. Zakladateľom ktorej ríše rímskej bol Kýros druhý veľký? Alebo keľský. Jak to pivo. Mezopotámie. Nie, Mezopotámia nie je správna odpoveď. Filip? Nebudem. Perská ríša. Jeden z tam flexia v čete kartko. Ani hovno, neviem si nepamätám takéto veci. Je smutné, zaraz som to už počul. Najväčší dobyvateľov starovek. Ale kto by sa pamätal Perská ríša? Kýros druhý veľký. 350, 10. Filip? Vetri pomeď znova, nie? Nemáš možno aj vyber, ty chujo. To je ksich. Už nepoznáš ale iný vietor. No, tak vetri som si asi nedal už, ne? Iný vietor nepoznal. Dajme tie vetri za 60. Však to nepoznal 50! Však ja nepoznám iný vietor. Prečo by som dal vetri za 60? Keď neviem iný vietor, ani nepoznám. 20 si dávam ja. Ako sa nazýva tropická cyklóna v oblasti Karibského mora? To je nezadrem. Nič nemám šancu, to som nemohol vedieť nikdy. Roman? Hurikán. Čo? Aj... Ježiši Kriste. Ja som čakal nejaký prešpiklovaný názov, čo bude, vieš? A... Juhozápad Spojených štátov amerických väčšinou postihujú naozaj nebezpečné. Vypadla nikoho do ryti. Hurikány. 410 minus 50. Ja? Áno, nech sa páči, Roman. Vyberajte. No, dáme veľké stavby staroveku za 60. Čaká, on si úplne pičoviny bral. Tebe tam ostávali tie najlepšie témy. Jaké sú dobre? Kamu, ja som ale ríše dva razy. No tu dám normálne... Teraz nejaké staroveké sračky. Dám suba do chatu. Nejaké zikuraty, ty vole, tam. Ja neviem. Dám suba do chatu, ak si teraz nevyberiem frazeologický slovník. 100% z tohto by som si vybral. To keď si nevyberiem frazeologický, tak som idiot. Veľké stavby staroveku. Otázka znie takto. Cheopsova pyramída má štvorcovú základňu. Koľko meria zaokrúhlenie na metre? Ja neviem. Tak to bude asi veľa, nie? Keď tolerancia no, 30. No, no. Tak dáme tomu, že také... Takých... Počkaj. Dobre, tolerancia 30. To môže byť kľudne cez tisícku. 993.
E, strana tohto štvorca a tolerancia 30 metrov. 200 metrov. 200 metrov je v tolerancii. Prečo taká veľká tolerancia tam bola? Aby nás miatli. Sa mi zdalo, že akási veľká by bola. Správna odpoveď 230. Frazologicky si 100% na frazologicky. Ale v zaokrúhlení na metre 230 metrov. Filip. Jaký som nechutený, ale to, ja som ešte mal alkohol v sebe zostatkový. Ďalší váš výber. Svojí nešťastne sa tvárim, že čo som si to vymyslel. Z logického slovníka za 60. Hovorím. A prečo tam za 60 také veľké sumy dávam? Ja dám úplne extrémne sumy. Tak 40 dám. Nech sa páči. Ktoré úslovie hovorí, že počkej, názor... Ale ty si mi pripočítal potom za teba tie zuby, čo som povedala, alebo nie? Či to bolo ešte v tom prvom čo kole? Čo si povedala? Jej to nič, to bolo ešte v prvom kole. Nádor. Nádor najširších vrstiev obyvateľstva... Denokracia je riešenie. Je rozhodujúci. Úslovie? Ja, alebo čo sa pýta? Neviem, čo sa pýtaj teraz. Roman? Nebudem. Vox populi, vox dei, čiže hlas ľudu, hlas Boží. 470 minus 110. A jovno. Na ceste k samosť. No hovorím samé pičoviny. Ja si teraz vyberiem isto novinové tituly, aby som sa vyhol tomu dejepisu. Čo? No však za 20. Sasnostný zástok. Nech sa páči, Román. Z dejepisu vždy. Nezávislosť, od ktorého štátu získala... Angola, ty ježiši, to neviem, kde je. Teraz poviem nejakú sračku. To je jedno, kde to je. Tam môžeme byť závislí od štátu. Od Nemecka, ja vždycky dám od Nemecka. V roku 1975 ja Anglicko, Angola. Angola. Beriem si tvoju otázku, dám Anglicko. Dobre. Portugalsko. Portugalsko je správna odpoveď, výborne. Skúsil som, no čo? Však veď, hej. Ďalšia stovka, je vaša, máte 570. Teraz si zamomilujú titulky, isto. Za 40. Pokúsi teraz zabojovať. Témy vám zostali už iba 3. Isto. Novinové titulky, veľké stavby staroveku a na ceste novinové samostatnosti. Novinové titulky za 20. 20 už, nie sa nebojí to, ale 40, ale 40. 18. januára 2017. Okay. Nie, to nie zomrel dobré. DJ... ...a moderátor Fero. Ten ksíl hovorí za všetko. To čo hovoríš? Neviem. Roman? Ferohora. Ferohora, áno. Modrá vlna. Tak, áno. Ste mladúčky, Fera, horu počúvali ešte. No to sme vyrástli. Áno, mnohí poslucháči Slovenského rozhlasu, alebo Rock FM rádia, takisto. Moje obľúbené rádia práve vytiehol. 590 minus 130. Ja neviem, vedel, čo som mal vtedy. Roman? Na tie cesty k samostatnosti ešte za 100. Som podľa mňa tváril, že rozmýšľaš. No, že som hovoril, že budem sa tváriť. Že koľko, kde si to viem, ale nenapadne mi, vieš. V ktorom roku získala nezávislosť od Španielska Argentína? Tolerancia... 1921. 10 rokov. 1840. 1840 nie je... Si blízko pri krtkovi, ak sa rád boji. Uh-huh. Právna odpoveď, Filip? Nie. 1816 to bolo. Oh. Oh. Trošku. Hm. 490 minus 130. Teraz mám 140, čo? Filip. Novin... Ja som veľa rozhadzoval vtedy práve, že si myslím, z 60, 40 som dával, vieš? Nové titulky, alebo veľké... Novinové. ...ke stavby starové. Za 20. Novinové titulky za 20. Hej, mne zase tak najväčšia pičovina ostaje. Tak ale... Ešte taký fond tam dali, more, že to Elko im tam nešlo napísať. 31. januára 2017. Právo! Exekutívne P, doplňte, využíval už George Washington. To keď snetiť, nedá som chuj. Exekutívne P. Právo.
Nie, exekutívne príkazy. Aj tak som chuj, však to si mohol typnúť aspoň, nie? Ježiši, idiot. Ktorým prezident urýchľuje niektoré veci. Som si aspoň netypol, že právo. Dejú okolo neho zákony. 470 minus 150. Ale keby si vtedy netypnem, tak netypne ani on a nemá minus 20. Veľké stavby staroveku, posledná téma pre Romana v druhom kole za... Za 60. Za 60. Na brehu ktorej rieky leží luxorský chcel? Níl. Krám. Níl. Áno, na východu. To je si tam, akože tam v Afrike. Tak neviem, to som vedela. Absolútne neviem, čo to je. Brehu rieky Níl, správna odpoveď. Takto hráte zatiaľ. Filip je zatiaľ pod nulou. Roman, krásnych 530 eur. Poďme, chlapi, do tretieho kola. Nech sa im darí. V treťom kole 10 tém. 5 otázok dostanete. Každý z vás, vyberáte si ich jeden pre druhého. Tie témy, taktika určite bude zohrávať svoju úlohu. Aj šťastie. Od 20 po 350 eur dávate na jednotlivé témy, ktoré dostanete od súpera. A tu sú. Z týchto desiatich vyberáte. Atentáty s katalógou cestoviek, sračka. Mesta sveta, sračka. Pravidlá, sračka. Karty, okay. Financie, sračka. Kozmonautika, muži na písmeno H, 9. téma vodné nádrže, 10. nočný vtáci. Sova. Možno. Filip. S katalógou cestoviek. No som na to rovnako, David, iba som vtedy viac riskoval, podľa mňa. S katalógou cestoviek. Za 20. Nemôžem povedať veľa, lebo ja padnem ešte nižšie, jak som. Roman, 100 eur na otázku. V ktorom meste je obrovské vyhliadkové koleso? V Berlíne. Koleso Riesenrad. Vo Viedni. Áno. Wiener Riesenrad. Výborne. Práter. Tá, a nie, presne tak, tak je to Práter, takmer 65 metrov. Hej. A to sme tam boli, vidíš, 600... a nevieme. Aj na kolese? Ja neviem, či zrovna na tom kolese, ale... 130 minus 150. OK, Filip čaká. Čo dostane od vás, Roman? Nevidím. Čau, Medio. Čau. Nočný vtáci. Sova, sova za 100. 20, myslím. Boha. Vtákov ste dostali. Jedna 40. Dobrá otázka, čo tam je a zrovna. Znáš 40? 20 by som dal. Aké je rodové meno sovy s druhovým menom... Čo sa pýta? Ja by som povedal, že... No... Čo je rodové meno sovy? Ja by som povedala, ale neviem, či by to nebola sračka. Čo, ale nemáš zábody. No, ja by som dala, že nejaký kúvik, alebo niečo také. Ja neviem, čo sa pýta. Plačlivý. Neviem, čo sa pýta vôbec. Neviem, čo sa pýta. Roman, viete? Vír. Vír. Kúvik. No, vidíš? Kúvik. Čo sa pýta, nechápem, nerozumiem otázke. Však kúvik plačlivý, tak sa volá tá slova. Alebo ono, rodové meno, plamienka, ty kokos, ja neviem, modrá. Kúvik plačlivý, kúvik obyčajný, alebo kúvik plačlivý. Vtedy aj teraz. Druh vtáka v čelade, sobovité. Minus 190, 630. Filip. No. Porka, čo by som udal? Kozmonautika. Ja by som udal atentáty. Alebo. Muži na H. Za 100. Tak. Ktoré slovo je synonym? To si pamätám tú otázku, že bol dementná, som si hovoril, ale neviem, čo to je. Hey. Ja si pamätám, že to bol dementná otázka, odpoveď neviem. Nejaký huncút. To je nejaká úplne, ja taká úplne dementná odpoveď to bola. Hey. Mám slova ničiteľ. Herodes. Ničiteľ, hubiteľ. Hubiteľ, ja som... Vidíš, ale pamätajú si tú chujovinu, čo povedal. Myslím konkrétne. Hubiteľ, chápeš? Proste nechápeš. A v chate si pamätajú to, čo zadrhol on. Synonymum slova ničiteľ je hubiteľ. Keď si dáte do synonymického slovníka, tak nenájdete pri ničiteľ. Ale tá otázka bola, že muži na H, chápeš? To je to, že každý... Každý je, že nejaký Hitler alebo dačo proste. Úplne sprostá otázka. Herodesa. 530, 190. S mínusom zatiaľ, Roman? Financie. Chá! Za stovečku. 150. 150, ale tedy som mal menej mínus. Mám taký pocit, že som nevedel. Nepamätám z toho, čo to malo byť. Ako často, Filip, pamätám, je podľa zákona banka povinná doručiť klientovi výpis z účtu?
Raz mesačne. Raz mesačne je správna odpoveď. Ticho, ja som sa nechal zmiasť samým sebou práve. Dobre, dobre, už doháňam. Som čakala, keď spravíš nejakú pičovinu. Ale ja som, toto keby tu, práve že toto je výhoda, že keby tu ja nie som, tak nad tým rozmýšľam viacej a poviem medzmesačne, ale ja som si bol istý, že čo to viem, a bú, a som keď zadačne mi prvé, došlo. Dobre, poviem chytro. Poveď, výborne. Chcem pálne chuť. Minus 40, 530, Filip sa priblížil k nule, možno o chvíľu sa nadýchne. Alebo nie. A vyberá pre Romana. Daj mi nejaké karty, alebo leco. Nedám ti karty, isto dám ti, tu atentáty. Atentáty. Áno, veď ty si mi samé sračky dám. Za 200. Za 20. 25. februára 1634 bol v Chebe úkladne... Ja viem. Z českých Podebrad, nie, čo ja viem. Albrecht z Podebrad. No? To mi tiež napadlo. Podebrad. Neviem, čo to je, ale... Je jogurtný, či na čo taká reklama na to chodila. Napadlo mi to, neviem, čo to je ani. Zavraždený český vojvodca a politik Albrecht z... Waldstein. Áno. A prečo sa napadlo obidvo nejaké Podebrady, čo to znamená? Lebo to je... Daký jogurt, alebo dačo, že... Niečo, že... Bobžík z Podebrad, a taká reklama na to chujová chodila. Albrecht z Waldsteina. Veľmi významný veliteľ počas 30-ročnej vojny. Až taký významný, že ho museli odstrániť. 730 minus 40. Roman? Karty. Fú, to si dám. Ale ja vyhrávam. Mne zase pukla koža. Keď si dám za 20... Dáme 40, čo môže byť ťažké na kartách? Karty? 150. Koľko kariet sa rozdáva každému z troch hráčov pri... No. 11. Jak pri žolíku. Pri kanastu. Keby dobre jebe, že 11 pri žolíku. Teraz koľko rozdáva? 11. Jaj? A 15 jednému. 15. 14. Nie. Možno keď hrajú dvaja, tak 15, ale traja keď hrajú, Roman? 13. 13. Pán Boh priaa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 a
No. Do kríža. A 13 ste si rozdali. Keď 4, ste 4. 3 a 4 a 13, áno. 730. Stále sme hľadka na stúd aj po 4 rokoch. Minus 190. Ja, Filip. A to som, raz sme to doma hrali, ale ešte predtým to duelom. Teraz ti dám vieš čo? Kozmonautika. Alebo vodonádrže. Alebo... To sú všetko také chujovské otázky, ale... Kozmonautiku. Čo vieš o kozmonautike? Dal by som ti skôr vodonádrže. Hey? Tu nepoznám ani jednu. Jednu. Zemplínska šírava. Vodonádrže, hovorím. Vodonádrže. Sa nezmenilo. Nádrže. Za 100. 20? No, však čo mám? Jednou z najväčších českých priehrad je vodná na... Neviem, prečo mi napadlo, že Senín. Tak Senín. Neviem, čo to je. Nádrž s... Mám na jazyku. Neviem. Slapy. Slapy. Nič proste, nula, aj v chate, hen. Čuli ste, že? O vodnej nádrži. Slapy. 630 minus 190. A ja som na to... Mňa všetci vysmejú, že mám veľký mínus, ale pritom ja som iba tie posledné dával také, že tryhardy dám veľké sumy. To je bežná vec dueli. Roman, predposledná téma pre Filipa. Že teraz na 350 proste dvakrát. Prečo by som nerobil? Kozmonautika. 20 korún. A teraz dve nebudem vedieť, tak zvedaj, či som lepší. 350. Za 350. Vidíš, ja som dal iba dve posledné, som predúpil 700. Ja som dobre hral celý čas. V ktorom roku vznikol Národný úrad pre letectvo a vesmír na... 1000...
1933. Tá, tolerancia 5 rokov. 1933. Keď mi povedal, že teraz tak skapeniem. Ja by som dala tak... Nie, nie, boli to 50. roky. V roku 1958. A práve... Ja, rovnako typujeme. Choďte do rytí. Vidím, že niektoré veci sa nezmenili. Nie, Eva, ticho. To boli časy studenej vojny, keď sa Američania báli, že... Tlani sa rozumiem, o čo ide. ...si ovládnu vesmír. Aj on nevedel, to tam má napísané na obrazovke. Rusom skôr ako Američanom. Minus 540, 600... Taký Rusom, nechaj ma už. 30, Filip, posledná téma pre Roma. Neviem, aký rok. No, krásne poledne, aj vám, bane, dobrý, dobrý. Do zdraví. Jaj, že Salaman. Na. Mesto. No, počkaj, ale prečo som si nechal pravidla? Mesta sveta by som... Teraz by som si asi dal, že mesta by som si nechal. Sveta. Mesta sveta. Už nevyhraj. Dajme za 200. Za... No teraz... No, však ty vyhrávaš. No. Teraz si... Keby si dám teraz za 20, tak musím dúfať, že ty neuhadneš. Mhm. Tak dám za 20. Lebo veríš, že neuhadne, lebo ani ty som nevedel. Za 200. Ty máš výhru teraz. V ktorom štáte je... Subnautica! Mesto Subnautica! Subotica? Vtedy som ale nehral Subnautiku v tomto čase. Počkaj, ja si Subotica, to mi znie tak, že... Subotica. V... Subnautica. Karibik je štát, že nie? Nie. Karibsko, to je štát. V Portugalsku je. Mesto Subotica. V Srbsku. Áno, v Srbsku. Často aj, sa aj, o tomto mieste rozpráva v súvislosti. Je výhra tento duel. Za 350 si dávam korun. No poď. Podraj sa, teraz sám seba prekvapím s pravidlami. Idem na to. Nedaj to, bodíky, máš stavené. Poď, teraz pozeraj sa. Teraz sa dívaj na tú evolúciu z 2017 na 2021, ako rozdrtím teraz tento duel. 350. S migračnou krízou aj. Tedy som to nedal, ale teraz som už o 4 roky starší, skúsenejší, šikovnejší, chápeš? No poď. Pozeraj sa, dívaj sa. Áno, presne tak. 830 minus 540. Filip, na poslednú tému 350, si dáte koľko? 350, tak nič. 350. Za 350 pravidlá. Súhrn záväzných pravidiel pre činnosť inštitúcie, organizácie a podobne. To vieš, bolo niečo strašne easy. 5, 4. 2, 1, nič. Neodpovedal si. Píp. Super pravidlá. Tak to je dobré, ne? Tam som tiež hovoril tak s, že? Si pamätá, tam som tak s. Sa nazýva s. Nič. Len som sičal ja. Ako taký had. Roman, čo by ste na to povedali? Ne, neviem. Stanovi. Stanovi, ja to nepamätám. Ja som vedel, že tak, Stanovi, no, napríklad. Všeobecné slovo. Všeobecné, je to tak. Ale hovno všeobecné slovo, tak nie každý to musí vedieť, bože. No súhrn záväzných pravidel. My sme ešte pošli roko, že to všeobecná vie, že to má každý vedieť. Bože. Páni, pozrite sa, ako ste hrali. Filip. Keby... Ale keby tam bolo to plusko. Na to minusko no. Nebolo. Áno, keby bolo plusko. Ale keby, tak viete, čo by sa stalo. No a Roman, 830 a 21 správnych odpovedí. 21 správnych odpovedí, to je naozaj úžasný výkon. Super, aj keď čo? Sadli témy. Sadli vám témy. No? A mne ja som mal smolu. Áno, a Filipovi nesadli. Nic sme sa nepýtali z youtuberstva, no, žiadne témy tam boli. Také, no. Dobre, to už vypneme. To už stačí. To už hladorí. No, to by ste asi vedeli. A ešte počítačové hry. Serapad! Počítačové hry, to sa nevyznam ani teraz. Občas máme. Vy robíte tie videá z aké počítačovej hry? Tak rôzne, ja si vyberám ako zo širokého okruhu hier. Dobre, stačí. No, už tiež nehovor. Aha. Také, ktoré ma tak zaujímu, tak si zahrám.
A zo života nerobíte videá? Občas dám také nejaké, napríklad do školy, ako sa mi darí, alebo takto. Aha. A z duelu urobíte nejaké? No, môžem. Môžem. Trošku počachujte s tými číslami. Čakre, máhre, minus, spraví, plus. To... Áno, to sa spraví. Ja viem, no. Na počítači sa dá čokoľvek spraviť. V každom prípade, ďakujem veľmi pekne za účasť. Ja. Všetko dobré. Tam je, tam je. To je on! 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov ako spomienka. Ani som vtedy netušil, že to bude slúžiť k subovej rulete 2.0. Na vašu účasť v dueli. No a s Romanom prvýkrát k bankomatu. Super výhra. Tu pripomínal nemocnicu, tam mi to furt robil ten zvuk. Konečne je koniec. To bolo trápenie a bolesť. Roman, tak čo poviete na dnešné vaše účinkovanie? Idem zapomnúť, bo vidieť som halenchuje. Počkaj. Chodí, sadli mi témy. Sa mi zdá, že ste sa aj zbavili trémy, no, áno, po prvých otázkach. Nevedel som, o čo ide. Iné je to doma. Zistil, že tam koľko to určite. Tak si to môžete ešte raz opakovať, keď už viete, o čo ide. Ale to je na vás, samozrejme. To je naša dnešná výhra. Sem. Tak, pomôžem vám, hej. No. Tak. Šup. To čo bolo? Pojde sa. Pojde, kde si je, kúkaj. Tam nebude darovať kartu. Tu je vaša dnešná výhra. Sem. Tak, pomôžem vám, hej. No. Tak. Šup. 2017. Tie zvuky úplne zlé. Môže. Áno, nech sa páči. Už sú vaše peniaze a keď mi dáte polovicu, tak sa s vami opäť uvidím. Keď nie, tak... Polovica je 400... Tak, po túto peťku. Tak to máme vždy rozdelené. Tak ťa mohol porazí ten technický. 400. Neviem. Tak, 415 vám zostane. Poviem aj ja, ne. Nerob to, sa budeš vyťať o 4 roky, bude ti zo seba. Romanom z Prešova sa teda uvidíme v ďalšom pokračovaní relácie Duel. Želáme vám všetko dobré, dovidenia. Aj bože, toto bolo. Dáme sa znova o 4 roky, nech mi je znova zle. Bože, ideme hrať Fallenhue radšej, ale ťažko mi je potom to. Ťažko mi došlo. Ťažko. To chce nejaký pohárek si dať na uvoľnenie. Nie. Ja som ťa oprosila, nech mi zrobíš gufu, ale si sa mňa vysral. Však som ti podal vodu. To chce pohárek na uvoľnenie a ideme dať Fallenhue. Nemáme moc času, máme tak na 3 hry čas. Aktualizovať ale treba. Tak to zase, ne? Idem pohľadko, no. Cheers! Najďalšie 4 roky dožité, chlopci. Dúfam, že nezačne padať stream. A tam nie. Možno sa bude aj prihlásiť, keď im dojdú ľudia, alebo čo. Ale to sa nestane asi nikdy. Ale rýchlo to ide aspoň. David, ja som to aj čakal, že to bude taký fajný stringe. Gimme, love, gimme. Bože. Ťažko mi, bolo mi ťažko. Ťažko na mňa došlo strašné, ale... Úplne také ťažoba vnútri, že ma doma vykrúcal ma znútra, doma ma prevrátil mi orgány normálne. Filipko, pozrieš, kedy musíme ísť na autobus. Mhm. Hneď nám vyslal prepovede. Čo si? To je aké cúte toto. Taký vzadu taký guľko. To je Luxor. Počkaj, no, musíme ísť kedy vlak? 16 čo? No neviem, ešte som aj lístok nekúpila. Počkaj. Ideme na Fallenhue ešte, kým radne som to hodila o stôl. Čo, vyšumelo heliko? Či čo? Dáš si bude? Nie, ja chcem toto. Počkaj, Bratislava, Žilina. Bože. No on ide ináč aj 17-13, tak ako teoreticky môžeme ísť aj na ten. Ako chceš. Ne, dáme ešte Fallenhue. Dobre. Prídem síce kus po 8, ale... A to on rara. Viem, čo by aj to kúži. Som myslel, že nechodí už, ale... Tak si zake edity hen.
A teraz fifkou prepadák. Mužina, ha? Za 100. Ktoré slovo je synonymom slova ničite? Oproti týmto? L. H. Herodes. To myslím konkrétne. Synonymom slova ničiteľ je fifko. Ničiteľ je fifko. Z frazeologického slovníka za 40. K čomu sa prirovnáva chrapľavý, zachrypnutý hlas? Roman? Nebudete? K deravému hrncu. Hovorí sa, že máte hlas ako zvon, alebo máte hlas ako fifko, alebo hlas ako čo by capadral. Look at this dude. Wait till you see the... No, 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 no. Počkať, čo ak fifko vyhral? No. Páni, pozrite sa, ako ste hrali. Filip, to čoho? Je... Čo? Čo som vyhral? Naozaj, úžasný výkon. A teraz... Čo, povedal úžasný výkon? Filip, to je naozaj úžasný výkon. A teraz chvíľka s Antónikom. Dobre, ideme raň. David. Počkaj, David, mám pre teba ešte oný. 6.39, z včerajšieho streamu. Alebo mám ísť na ten 16.13? Ako je ti lepšie? To už by sme museli ale ísť pomaly. To bolo o dosť lepšie, ak to predošlo. Zábavné bolo viacej podľa mňa, vďaka tým oným srandám, čo tam boli. A že to bolo iba stovkové. Bavíme, pre Davida. Nie vín. Among Us. Nie. Prejebávame. Jak prejebávame? Však vyhrávame. My sme modej kristina. Ale zobrali nám, kde za sebou. My to nechávame. David. Aha, však tu je free. Teraz to nám David prúbne počuť, ak my. Si predstav, že teraz vždy, keď zahrá toto mapku, tak tam bude počuť David. A som čítal, že v sezóne 5 dajú novú songu, kde tam bude spievať, že aj Čaňo. To je divno. To je vás chce hábať. Zapni pále, chuj, je to chuj. Čo si? Dívaj, čo je v šope. Ježiš, nie toto. Ale toto. Ale ja si čo zadre. V sezóne 5 som počul. Dívaj, čo je v šope. Konečne máš robota. To čo... Gato roboto. Tam tics. Čo napísal k tomu? Prečo mi nejde? On napísal k tomu, že nikto nič ti ty príslov nafte. Odkáz si sa zvyťahol, Dandy Spurs India.
Chodori ty. Čo si, legendary patterny, ja som si to skoro nevšimla. Tak to kupujem hneď. To je najškrejší mám, ale... Lach ti brada. Tyky, ako hodnotíš? Dobre, tak 8 z 10. Čo si to prvýkrát na mňa povedal 8 z 10? Počkej, čo mi ešte? David, ináč do toho sa počíta legendary, že musí mať aj ten ksik, úplne všetko, hej? Aj... Podľa mňa nič nebo nepočuje. Solon, pattern, patre, úper, I love it, musí byť legendárne, hej? Sorry za ten zvuk. Vypadom, že by mi chýbal iba ksicht, jak sa aj ksicht počítal, ale neviem, či vôbec ksicht legendárny je. Koľko si mi toho zrobil? No vás to nebolo. Ja som tiež mal také. A David nejde hrať? Ja on volá s niekým teraz. A tam tis není online. Tam tis rýchlo sa napadal, budem musieť podať chústa. Ty nejde s hrcami, alebo čo? Čo to mám na full screene? Však mi to nejde. Je tu župa šnipa. Župa šnipa? Dobrý. Tatati David. Tatati David. Čadno. Tatati David. A kde je ten oný? Degeš. Kto? Tento. To hráme s Krustom? Hej. A však aj Leviathan je online. Jaj? Sorry. A počkej, Slim je Slim? Ale ja ťa neviem presunúť, ja nemám adminské práva. Jaj, tak dal som už Slim je Slim, no. Tak dáme potom normálne. A tam ty kde v čakáčke. Áno. Máte stávku? Chuj. Jak ho môžem na mobile múvnuť? To mi vysvetli. Jak ho ja môžem múvnuť? Ja ho nemôžem? Dám, ja ti, neviem. Dám ti práva, Filip. Múvni ho, ty počkej. Aj mne daj práva. Tebe nedám, ty mi zničíš server. Čo? Nedá sa to. Daj mi práva. Aha, takto sa to dá. Ta-ta-ty, David. Lebo ťa nevymenujem za moda. Ale v Slimec tým mode není Davidova pesnička. Aha, dá sa ho múvnuť. Už by to mal byť. Čaute. Je tu. Čau ty, Degi. Teraz sa tam budem počať furt. Ale teraz nebudeš, lebo teraz máme Slyklaj. Ideš, ty sračka. Tak odiš, vyskoč von. Čau. Počkej, teraz hrá s nami Chrust, či tam ty? Toto je Chrust. Jaj. A načo tu je tam tých čakačka potom? Ty bieš. Však, ale to som videl, že tu keď skočí do slidu, tak pôjdeš do ďalšej sezóny, Filip. Dobre, tu chcera hotový. No ja to viem hrať. Nevieš. Viem. Čo si mu povedal, má 10 vínov, ty máš koľko 11. Tam tiež má 11 vínov? Jo. No. Musí ho predbehnúť. Taký chuj nemôžem ďať iné, jak ty. Počkaj, nie. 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 Ja to nedám. Ja som zadržal loga. Gonská síla. Gevrieš. Ale idiot. Idiot, ič. Dori ti. Nie. Má s zebou nožičky. Tu jak vypadávajú, čo? Tak tu využí, pane polka ľudí. Bože, to sú dementi na týchto pomajbách. Ja to neviem, ja to nedám. Ja to nevyhrám. A Mongo. No, čo ty chujo? Čo ty chujo? Aha, Pekaši tu je. Ale však museli ste tam zigať? A prešiel som, čo si? A Among Us je down. Som mal inak včera ešte, keď sme dovolali, som ešte hral, som mal také nervy. Na to, prečo si nešiel spať? Ale normálne to bola zvýšená koncentrácia toxic hráčov. Tak si mali spať? Sme si hovorili, že ideme už. No, jo. To piť. Čo robíš? A zase grabuje nie, to vajce. Nie, grabe! Kristýna, prosím, ale môžeš, prosím, mi tie zvuky? Dobre, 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 dobre.
trošku tichšie, to, ale dobre, dobre, ale píšte tichšie, lebo normálne, že ma bolí ucho. Však už nie, no, to už môže brešťať. Boha, čo ti jebe. No Filip, no, ty keď to tam na mne smieš, nerobíš to isté? Ale však ja neučím takto píšťavo hnusne. Vedeli vníte to. Boha, hej, grabuj ma, fest, super. Filip, prosím, nepíšti, prosím. Vedeli vníte to. Veľmi vnitne. 4 krát ma zhodil. Dole. Však poďte vyhrať ďalšiu zatiaľ. Jo, my ideme s Fifkym do finále. Čakli. Tak dá som toto poviem najhúšie, že pohľad, to žený vyhúvať. No však, ale my sa dostaneme až do finále. Čak to prvé je najhúšie, že to najväčšia čistka, tam sú grabery a hovna. A tento, tento počka na ole, na slíz a potom skočí do cieľa. No. Pohode, pretox, pohode. Neviem, prečo to tak robia. Ty kokos, tuším, že už teraz je v finále. No nebude, teraz budeme dve kola hra 11 proste bez vypadnutia. Dobre, tak ideme ja s kikou teda. Bome main ale, či? Čo dajte zdačo, my sa teraz budeme dve kola. My teraz budeme sa dve kola nudiť. Jo. No tak akože seriózne budeme hrať, aj keby teraz 6 vypadnú, tak potom ešte 5 ideme normálne kolo. Teraz budú dve kola a nikto nevypadne, uvidíš to. No tak ťa idem vygrabovať. Vypadneme spolu. A ja stále nemám legendárny patent. A daj tam ale main, Xerafat. Oh, Fifky tu je. Ale nie, multiple. Fifko, čo ty tu? Čo multi? Už nič. Je to seklo. To snáď nie. Ideme cez skratky, lebo už sme profi. Čo robíš? Čo robíš? Utekaj, Fifky, utekaj, utekaj. Čo kričíš? Ale ja som kričal tak, že mi vtedy sa nerúva uši. To je horšie ako Sojka, tá Kristýna. Ucho. To je horšie ako Sojka. Neviem, či je to horšie, ale mám to ako, že mám to tu vedľa seba. Tie zvuky Sojka. Skoro som bol vonku. Dokrcal sa. No ale to keď kričíš, tak ti to pomáha lepšie hrať. To sa tak uvoľníš. Hlavne keď preskakuješ 6 triple. Keď preskakuješ 6 triple, to je najlepšie. Dať taký poriadny pás zvuk. A toto nie je šanca, že by som toto niekedy vyhral, ja neviem prečo, ale nič som strašný. Išlo tam, išlo proti smere. A to oni nemajú dlho teraz čakať. A teraz sa zjemeš. Ale hovno, to je slajklaj. Pusti ma! A potrebujem byť prvý, Kika grabe ostatný, aby som bol. Počkaj, ale to je zase ten ninja posratý graberský, čo to je? Ninja faktor. Trkošová. To je idiot. To je... Počkaj, tento idiot tuto. Chce sa biť? Utekám! Tak tebe jebe, oni sa spolčili. Ja som to nejako prežil, musíš sa hodiť o zem. Ja je tu ten Jupiter, ja vyletím. Som sa hodil jak dement. No však to isté som robil ja. Čiže bodaj by to nedal ten... Ja som mal stres z toho ninju. No však hej. Červené má oči. Červené však to je chuj. Oni to ešte nedajú dementi. Ja to tiež nedám. Prečo ten zájazd neučeká, keď má voľno teraz? Čo robí? On bojuje za pravdu. Oni ho zhodia. A chce zhodiť do čierna. On to nedá. To je chuj! Ha! To je chuj! Tak mu treba. A prečo mám 9 pingov na Discorde? Serafa, čo už si prvý? Nie, na plošinách som. A teraz už, ale však sme šiesti, to už to nedá? Nedá ešte ideme jedno kolo. Kde je? Natati David! Čo? Natati David! Čo robí ten digiš? Budem prvý. Kristina si ukrátila z balkóna. Ja som nepovedal, že budem prvý. Ty čo to celé obchádzaš? Ty čo robí? No vidíš, sme vo finále. Nie je finále ešte. Je. Čo? Čo robím, boha? Však nás je málo. Ksrf, čo si desi? Ja som to mal nome kladivo. Ale... Však ale sme šiesti. Však ja viem, a minule, no, počkaj, ja som to mal minule kladivo normálne. Kdy ste mal aj v piatich, nemala finále. Čo si? Hej, no, už môžem ísť do ryky, však vy kde ste? Počkaj, jak to, že vy ste tak ďaleko? Koko? Jako? Fifko. Ja som vypadol. Fifko? Fifko? Mňa ten...
mňa ten Lukáš dole odpotúval. Aaaa, Repetox. Teraz ťa to zrovna... Repetox. Poď. Repetox, Retox, Repetox, Protex, Rotexop, Xotrep, Xetropox. Nedosral som, to som druhý, zase som druhý. A toto je presne ten dôvod, prečo potrebuješ ASUX Transformer Book. Tak je komand, že vykličník toto? No, však koko. A Heniak čaká, chuj. Ježiš, Team Tail. IDIOT! Ale si sa modlil, aby to nestihol. Hej. Xerofane, si to dal, či nie? Hej, dal som. Čo? Jak si holec? A môj. Ja ti druhý som dal. Zase druhý. Janoš, Filip. Necháš ma, prosím. A ty si taká, že mi robíš, potom ja budeš raz zlý a potom budeš pohodným smutná. Však ju kopni. Teraz čo budete na naš čakáči? To čo povedal? Že však ju kopni. No však áno, ja by som kopol, potom tú polhodinu je smutná a potom zase mi robí zle. Ináč vidíš, prečo je tam v pravorohu, že trial version, to čo je? Kde? Jaj? To čo je? Týka, my to nedáme. A nelivneme? A nejdeme normálku s nimi? Nám hackli. Folguje. Teraz sme livovať. Však sme druhé kolek, Xerofad. Livni, ja už som my máme demo verziu fifky. Tak aj my ja. My máme demo verziu, halo. Však už to hovoril, ty degeš. Som livol. Jeden to hovorí, že nie, druhý, že máme trial verziu a potom to sa teba David, že to hrúzajú dementi. Štyri zvierat. Ktoré to hovoril, že... Počkaj, ja som celý čas tu, ty chuj. Ale nejde tak, že tak, okay. Že miesto chrúcne. Tam tých sa má zapnuté tiež. Ale do týmu, nie? A čo myslíš, kde je ten triceratops zelený s vajcom? To je chrúst. Však zapíň to, Tidegeš. Tak nič. Tidegeš. Počkej, to je chrúst, nie? Toto? Prosím, stlačíme zrník, ty chuj. To je idiot. To je chrúst, tam tix. To je idiot. To je Repetox. Ty si pil, Xerofad. Však prečo si celý čas hovoril, že to je chrúst? Lebo som si robil srandy z teba. Ale ja nerozumiem takým srandám. Ohraj mi nohy. Však chrúst tu ani není nikde. Ja som myslel, že ty stream snajpuješ. Však máš ponožky, ak ťa zebol nohy. A ja mám ponožky. Ponožky. Aj vy máte ponožky? Áno. Jo. Ja mám také močacie, kde dolez. Ponožky, hneď napíše do chatu jedna. Nemať ponožky, fuj. Jedna. A každý, kto nemá, tak dva. A každý, kto nemá nohy, tak tri, nie? Tak ja dám, že 8. Aha, nemajú nohy. Ale Petok sklame. Najprv myslím, že má ponožky a potom, že nemá nohy. Takže... Čaká, ale má ponožky, ak má len nohy odrezané, tak na to má ponožky. Šírenie hoaxov, bám. Áno, šíri hoaxy. Tí, čo nemajú nohy, si stúpajú po vajcach potom, alebo ako chodia? Nejak si môžeš stúpať po vajcach. Nemajú nohy? Ale tak však oni majú také. No však po rukách idú, po rukách. Alebo aj však aj s vajcami môžu chodiť. Tak on je R2-D2, vieš, iba tak ruky má. Neviem, čo je R2-D2. No však zo Star Wars ten robot. To ja nepoznám. Tak na kolečkách má. Si sa. V. Dice. 20. Dice. Prehral som. Prehral. The coin all times. Nie. Vy prehral som. Ideme grabovať fívky, ho. Počkaj, mne sa vybíja notebook. Boha. Ja to nedám. Sa tak potom notebook to nedá. To čo bolo? To čo bolo? Ja som odletel niekam do rytí. Ja to nedám. Všetko sa nedá prehrať. Kedy budú Amongy ďalšie, halo? Do rytí. Sojka to schytala do rytí. No tam ja nejdem, tam nejak debili skáču na to, aj keď sa to ešte neprevráti, ale už tam idú. Debili. Rom pam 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 pam. Ratatidori. Ja som tu. Ratatidori. Nie. Blu. Čo sú zase ruky? Blu. Nie. Východ. Ja vypadnem. No ale ja som akože posledný. Teda medzi poslednými. Aha, dobré. Tu aj s Xerofatom.
Tak ja nie som... Idioti na to idú. A tebe jebe. Kaj, flexi ideme, ideme. Kogot. Ideme. Nie, to čo robí ten opičiak? Ideme, ideme, ideme. Pod doprava. Idem. Kika prehrála. Ratatidavi. To čo bolo? To sa nedá. To sa nedá. Však ja hovorím, že keď kričíš, tak to pomáha viacej, lenže to sú dementi, ktorí na to skáču a vyšmiknú ťa dole. Jítus. To sa nedá. Tam tie svoje pudy si môžeš kročiť aj mimo stream. Dá to ty, Davy. A ja vypadnem. On chce objať. To je facnér. A nie, to facnér. On tam ostal. Poď už! Ty si chuj, fálen chuj. To je sračka, vieš čo? Nevadí. Krus to nedal. Krus to nedal. To je sračka, tieto sísavy. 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 Sav je toto, nie? Motorová pila, bo dači tak... Nie, však to je to savo. Savo no však už, savo? Však už s nami nehráš, Krus, keď si vypadol. Píš aj do chatu, že ja s tom s nami nehrá. Ale však... Ak to máte KitKat, mi pošlite. Chrust kláme. Však Chrust je tu. Čau, jo, Jonas. Jo. Jo. 1, 0, 9. Jo. Potržník. Jonas. Pekáši potržník, Skyfall. Pome. Církve. Najlepšia mapka. Církve. Zavodí. To nie. To nie som ja, no dobre. Čo? Z chatu. Mne nikto nepozdraví. Čau Leoncrov, ahoj Leoncrov. Ahoj Leoncrov, čauko. Leoncrov, ahoj. Teraz bude vyplakať po hodinu, kýka mňa pozdravila. Ježiš, čau Leon, more. Radšej, vieš. Ratatý Dávid. Ratatý Dávid. Ty máš kedy od 18 tanky? Dúpa šnúpa. Nepovie ty. Nepovie. Za 3 roky. To s nami nerozpráva. Ne, no, to s nami prestal baviť. Tam ty zbudeme 18, teraz asi o mesiac, či 2 týkedy. Kido. To pohneval. Boha, neviem prejsť cez tú pičovinu. Veď tebe jebe. Dobre, tak ja sa s tam Tixom tiež nerozprávam. Čo? Ja sa s tam Tixom tiež nerozprávam. Si si to sám spôsobil tam Tix, aby si vedel. Sám si za to môžeš. No. Kok. Hop. Dobre. Jaký kok? Hop. Kok. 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 Madafak. Čo mi tu ten zajac zavádza, boha? Tužím tam predbehla, ktorá fata už. Kika ma predbehla, ja to nedám. Dávid! Dávid! Natati Dávid! Natati Dávid! Natati Dávid! Dávid! Natati Dávid! Natati Dávid! Dávid! Sa poviem asi zesrať. Dávid. Prvé Dávid. Miesto. Ja to nestíham. Ja to nezvládnem. Kika, však mývni to. Však daj vzieli. Však jak hop. Nezvládneš tých chuj, však si tu. Čo si, ja to nestíham. On to nezvihne, ale... Objať. Ahoj. Stihli sme to k Serafa. Ahoj, Kim. Ja to nedám. Veď to si už ľuhuje čaj. K prednáške. Kto si ľuhuje? Meďo. A však on má prednášku. Však k prednáške si ľuhuje čaj. Tak snudí. Jasne. Čau, only Z24. Čau, only Z24. Čo je za podvodník, Meďo? Čajík však na prednáške má počúvať. Čajík s Meďom. Čajík s Meďom. S Medíkom, čajík s Medíkom. Medíkom. Punštres. Sila. Nikto mne nepozdravil. Čo? Vt.
Ideme na to. Ahoj, zupa. Čauko, žou, pláo. Jak to chcel naponom aj povedať, potom si uvedomil. Tu je baterka, nikto ju nebere. V rohu hodina. To je jedno, prečo mi grabuje? My hráme tak, že sa bijeme dvaja o jednu. Je, chápeš? Ale tam je baterka, ide si plno žlty. No. Čo, my sa budeme byť dvaja o jednu. Tak prehrajeme. Ideme to vyhrať, nie? To je také falfujovské. Tak prehrávame, však robte dačo. Vy ty kokot nebehaš po mojej drahe. Jeb na to! Tak tebe jebe. Xenofát! More, ty si jednutý. No super, dobre, mám. Tak tebe jebe. Oni ma šikanujú. Tak to je v prdeli toto chvalej. No však snažte sa robiť dačo. Veď sa neflakajte, kurva. A ideme. Dávid. Boha, ale to prehrávame akože. Tu sa kotuľa jedno. Kotuľa. Aj. Prehrávame viac. Ale ty to robíš na piču. Nie, ostatní spláka. Dačno. Čo? Idem kúknuť hore. Sa plákate, cíte starby. Prečo ide za mnou? Boha mi ujebali. Však to je pinčí. A možno, že to ešte otočíte. Hej. To sa nedá otočiť už. To sa nedá. Moje listy jedno. Pičo iné mať tak. Ja som fakt do 100% času. To pretože nikto nezabral. Čau, Smilo. Aj Smilo tu je. Smilo hraje, myslíš? Smilo hraje? Čo má jaký ahoj? Taký priteplený ahoj kus, ale. Ale mohli ste pre nich bojať, že jerem. Čau, Piko, Kika, Xerafat, Atlantix je zabudnutý. Čože to kdo? Mr. Henry. Ahoj, Figo. More, že by ste tak dali ready. Počkaj, ja som ešte nelíbo. Ja papám. Ja nemám food legendary pattern, ja to nikdy nedám. Sama ti ide po nevlasy. Kika, a ty nemáš legendary face? Mám, ja nemám legendary, a ja neviem, či vôbec taký je ksicht. Počkaj, skúsim tak vysúbiť. Čo ti chýba? Je legendary ksicht, ja mám legendary, ten čierny. To ten... Ten? Ale, Kika, ty to... Ten čierny. Povedal to neslušné slovičko, keď si kupoval, či ktorý? Čo, dajte si ready. Hej, henten. No, ale Kika, ty dostaneš ten achievement... Ready! Ak nedám ready? Ready. Až keď si dáš všetky tie legendárne veci na seba. No, ja viem. A ja ho nemám ešte. Čo nemáš? Ten ksicht. Jaj. Nemáš ten čierny, čo ja? Mm-mm. Jaj. Kido streamer Henry to napísal. Nech chyba len páter. Rastatý Dávid. Vo veku 54 rokov zomrel herec Paul Reiter. Známy je seriál Černobyl. To je ten starý. Šedivý, čo vyzerá na 70. Kto? On má 54 rokov, vyzerá na 70. To je ten, čo hovoril, že 34, nie? Not terrible. Či? Mhm. 36, ne? Ten chujo, čo to dostal v Černobyle. Pivko v koveciach ešte Aqua Monument. 36, no. Cíči to, Filip? Čo? Pivko v koveciach ešte Aqua Monument. Nerozumiem. V veciach ešte ak... Čo je to? No, že v kocečkách ešte Ocean Monument. A čo to nebude? Prečo to nebude ako človek? Kovecia. No, neviem. Lebo však za kocky by dostal ban, nie? Som to už dal disablet. Hej. Som čítal, že sa narodil chalan s tromi penis. Ty si disablet. A keď má takto dva penisy, prosím, tak jak si meria? Ten dlhší alebo naraz? Čo? Meria. Taký človek dva penisy si zmeria naraz. Jak mu to vyjde? Spremeruje si. Alebo spremeruje. Podľa mňa, jak sa mu ľúbi. Alebo jak mu to vyhovuje. Idem tak na 10 minút. Andrej Byčan hrá túto sračku tiež teraz. Jaká sračka ti je? Jaká čo? Čo si povedal? Najlepšia hra na svete Folchu je. Aj Rust tu je. Rust včera to bol aj Rustov syn. Aj Rustov syn tu bol. Na
šestovinou. Ja budem rústovať. No, má šestovinou, rústov syn. Keby tak vedel Rúst, že jeho syn toľko času minie na túto sračku. No. Už by nebol jeho syn. Ale už to vie. Sme ho prezradili. Tak už nemá syna Rúst. Rústov syn má 600 minút, však včera bol v chate. Aj na chate. Som si spomenul na to medové pyžamko. Kúri musím nové pyžamko. Čo, nejdrgaj ma? No bol to taký typek, že Rústavaniac sa volal. Tak sa Rafa povedal, jo, že to je môj syn. Jo, čo spraví. Hodok. To mohol byť druhý. Ja to nedám, ja vypadne. No, zatiaľ môžem chaľovať. Aký syn? Rúst nepozná svojho syna. No pekne. Hamba. No však hovorím, že keď ešte že hra pobie, už není jeho syn. To je posratý Rúst, ale. Však Rúst nevieš, však tvoj syn, zlatá čarodejnica. Tak nie? Zlatá víčka. Áno, zlatá víčka. Víčka, víčka. Najvíčka. A pipi, kedy bude prehistorik? Prehistorik 2. Jo. 9 minút celých 20 minút. Ukáž mi ten Instagram, nech vidia... Ukáž im ten Instagram, nech vidia syna? To, že si sa kopá tú lobdu? Ale na to, že je taký malý, je šikovný, ako vie hrať až 600 minút. Hej, 600 hodín, akože púha. Meso. Mám na stream ukázať, či poslať to k Serafatovi? Čo? Poď si donatej, utnem ťa. Ukáž. On chce ukázať, aký má skill o futbal, že to je viacej oných žonglov, jak ja. Ja mám maximum no však, 6 žonglov. No však, ale to vie každý. Utnime sa, nevidel mňa. Ale Rus dal aj s deckom na bruchu, dal viacej. Čo? A preto, kto už hodinu píše, že sorry, že meškám, kúkal som Minecraft. Tak počkaj, dohráme kolo. Nech sa len sústredí. Jo. Potom kúkaj, Serafat, máš zapnutý stream? Áno. Tak potom ti ukážem toho Rústa maniace, jak vyzerá. Mhm. Že ja bude ti zle do seba, že má viac vinu, jak ty. No toto. A tak má viac vinu aj jak ty. To je pravda. Ty. Ty. A ty máš 25 rokov, ja mám 20. Dori ti! Tak ale ty to vieš, novodobé deti sú šikovné, oni už vieš, v takom mladom veku zvládajú. No. Prej. Veď sa moderná generácia. No. Degenerácia. Degenerátor, ne? Jak se napadne? Niekedy bolo cool byť, generál, gené... A teraz no, dobre. Keď hráš cool guy. Keď je degener, a generácia je gener? Wow, wow, wow. Nie, mal som prvý v rejsi. Také nie, ho. Lebo však degener je od slova degenerácia, nie? Ty si degenera. A potom od slova generácie je gener? Granadír. Ja to ti vlastne neprejdem. Ja to niekedy bolo cool byť gener a teraz je cool byť degener. Rústa maniac. Serafat je cool. Tebe jebe, ja to fakt neprejdem. Hop. Boha. Nevadí. Kúkaj, no. Pozor stream? Ukáž zadek. Kúkaj stream, Serafat. Kúkam. Kúkam aj ja. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, a tam je Rus, vidíš, Rústa maniac. Hej. Na tom bruchu? To... Hej. A to on dal 600 vínov. Áno, hej. Dal 600 vínov. Čo? 600 vínov. Čajba. A ja mám jeden. Tak agresívne, keď ti, nie? A to dobre vie hrať. Ale chápeš, aj s deckom na bruchu. A ja neviem, neviem ako 6. Ja neviem dať ani jeden. Ja keby hrám s Filipom futbal, tak si ani jeden nedáme gol. To je Rúst s Rústa maniacom. Asi nemáte miesto. Ja už nehrajem. Aha, Filip ide mi grabnúť Filipa. Nehrá. Máme... Tam tých musíš vystrieť Davida. Kedy? Ešte jednu hru. Tak dobre. Potom pôjdem aj tak streamovať. Koľko hodín? 25.
No, zistíme, že je o štvrtý. 15.50. Nie, on zapína o 16, ale 15.50, zapne stream, potom si vyhoní a potom dá stream. To by som nestihol. A to inak, čo toľko tým ľuďom tak, že... Ja som to inak pochopil, ja som nikdy nechápal, že prečo proste tí ľudia... No však aby sa tam nazbierali, zatiaľ sa nejaké tak vychcať. Alebo si ideme ešte vodičku napustiť, niekde sme smední. ČO ZASE?! Prečo sa mi toto deje v tejto hre? Prečo? Čo ma, jak mám tomu predísť? Jak? Slabý. A tu máš taký skin. On ťa grabol, aby si neutekal. Neviem normálne, neviem. Boj, ak mám chrbet boli. Vedieť. Pustí ma fazla. Wow. Nevypadni, ktorá fazla. Nezmenil som názov streamu. Prečo ma grabol? Nezmenil som názov. Lebo sú stream sniper. Streamu. Nezíkaj do mňa! Nezíkaj do mňa! Filip, čo si sol ty? Čak, lebo vieš, čo sa mi stalo? Neviem. Zmenila sa gravitácia hry, keď som ja skočil. Čo? Sa smeješ? Ale si kúkni si to zázname. Si pozeral stream? No nie, lebo hrám. Tak ti ukážem. Zmenila sa gravitácia... Včera sa mi stalo isté. Sa zmenila gravitácia hry. Lebo ja skáčem. Lebo ja hrám. Tak neskáč, lebo ty si ťažký, ty máš vlastné gravitačné pole. Taká dementná sprostáha normálne, úplne že... Počkaj, skúši, priprav si to, no, ukáž. No kúkam. No nie, kde to už bolo. Najlepší gamer v strednej Európe. No však, ale tam musí zdochnutý. No púkaj. Kúkam. Aha, skočím, zmenil sa gravitácia a poťahol ma preč. ČO ZASE?! Zmenila sa gravitácia hry. To čo bolo? To mne sa minulo stalo. Včera sa mi stalo to isté. A mne sa to včera stalo. Iba mezeník, bez setrlo. No to zase? Lebo... neviem. Lebo 20 eurová hra. Lebo 20 eurová hra. Lebo máš 144 Hz. Idem napísať Krmalovi, nech to fixne. Napíš Krmalovi, prosím ťa. Aj mne sa to stalo na finále. Že myslíš, že ma niekto grabol odtiaľ, to možno to môže byť. No, jediné. Že mu sa odparilo do Brazílie. A bol v karanténe? Nie, tam nikto nezabúval. Neviem, nechápem to. Serafa, neodleť. Nie, tu sa nedá skápať. Tu skápe iba PPK. Preto som včera giftol 2 suby. Tu sú iba tie matky a hviezdičky zle. Ešte ohľadať ma minule vyhodil. Prečo sa mi toto deje v tejto hre? Pozor, magnetky. Prečo? Kde si? Ináč aj tam si. Prečo? Tu sa nedá skapať. Tu sa nedá skapať, tu môžeš aj emotovať. Emotuje. ČO ZASE?! Ale pozor si dávaj. Táto hraj proti mne. To stream snipery, Filip. Desinic i svoje na stenách? Ja som celý, ja mám celú túhlu desinic, preto mi dávam viny. Prečo sa mi toto deje v tejto hre? Však sa otvoril... Kedy chceš? Povedz, čo mám kúpiť. Do piče! Dobre. Taká dementná hra, fakt normálne, že... A tam ty David, ale... David, počúvaj. David. Prečo skáčeš do stien? V tejto hre sa furt skáčeš do stien na roláde, furt. Furt sa to robí proste. Však aby si sa udržal, ale Filipa to zahodilo do ryti. No počúvaj ma, včera mi to písal týpek, čo má 600 vidno, ma oboznámil do situáciu, aká je táto radosratá. Že ja som bol na tyčke, hej, a idem si úplne profesionálne skoky. A stalo sa, že Desins a obidvoch nás to potom, sme sa objavili na jednom bode a tá hra sa rozhodla, že mňa vyhodí von. Proste, išla tyčka, hej, počkaj, ja to ukážem. Išla tyčka, až on to musí poznať. Išla tyčka, hej. Ja som vyskočil, on tam akoby ostal stáť. Zrazu sa objavil predo mnou na rovnakom bode ako ja a... a odhodil ma ven proste z toho. A jak mám ja krtka predbehnúť potom? Jako? Jako? Prestávku. Zvukové efekty. Letám ja a tam ty. A ja som frust. Dobre, dám vám stávku. Ľady. Je tam. A to je neni Kristýna, nemám koho grabovať. Stávka na nich. Ja sa budem sťažovať. To je? Nemáme rovnaké podmienky, vy máte iné internety ako ja. Skoro skápal.
Nemám nalakované, ale to je z tej modrej farby. Nejde to proste dole umyť, ja neviem. Vždy si poškávam hlavu, mám teda z modrej. Už mám trikrát umytú hlavu a furt mi teče modrá z nej. Filip by mal mať solík s tým vlopot, gájo. To je sračkové v finále. Ty sračkový. A to, to je nuda. Možno je východ, má lepšie tie desinci. Nuda a RNG, to je. Však ešte kapulkovú ide, nie? Či? Jak sme to hovorili? Že ešte jednu kapulkovú ide a potom... Potom on ide streamovať. Jo. Kde je mobil? Vo vačku. Nie. Bola si to na to. Nie je to najviac satisfying vec, ako si keď videl. Preto, že nikto nevypadol. No lebo oni to vedia hrať. Nie. Však diera keby tam bola. Tak to bude. Diera ide. Ja som idiot. Teraz je pekné. Bez toho prachu. Aspoň Xerafat to vyhrá. Ja, to je pekné. Však tam si mal modré. Jaký hlboký, ale... Neviem, prečo musím to... No, ja to už dokonca bude. Ja som preletel moju plošinu, ja som idiot. Poďme rýchlo ešte jednu. Kto vyhral? Nikto. Nikto. No to mi David posielal, že aj nikto nemôže... Že... Počkaj, a nehovoril niekto, že je zmrzlina? Kukuki. Vyhral. Hej, debil. Ináč, David mi posielal také video, že hrali hexagóny Painter Swordce. No. No. A všetci vypadli. A potom bola tá scénka, že všetci vypadli a nula kvalifiet. Po finále proste bolo to s tými vypadávaniami z okničiek. 20 eurová. A všetci vypadli a že nula kvalifiet. A bola taká ľubička. Nula kvalifiet. Čo sa potom stalo? No nič, koniec. A komu dal win? Nikomu? Nula kvalifiet proste. Čo? To je nula kvalifiet. 20 eurová hra. No, ale kde vypadli? Na Painter Swordcoch. Príklad, však ukážem to. Ukáž ho. Čo žereš? To tak to je jak toto. Ja? No. Čo hovoril David. Mešlo nejaké kura. To je. Či rýžu. Rýžu a kura. Že tak. Sa odpojil a že nikto nemal chvost. No to. No, počkaj, ukážem to. A vidíš, keď sa odpojí jeden, čo má chvost, tak potom čo? Končí hra. No, nikto nemá ten chvost. A vyhrá Xerafat. No počkaj. No. Chudák mohol mať win, hen. Tak nič. Ale mohol mať win. To čo je? Nula remain. A potom čo sa stalo? Nič, koniec. Už je koniec videa. A to kto je? Na Reddite proste. A dalo ja? Potom takomu win, či nie? Však nula kvalifiet, chápeš, čo znamená nula kvalifiet? Ale mohol ma týpek, a potom čo bolo za kolo? Bolo finálové kolo. A, ja, a potom išlo finále? Však toto bolo finále. Seriadný búk. Takže Kapurkova toto, hej. Si že vyhráš a hej. Potom ti toto ukáže. Tebe ukáže. Ale on nevyhral, oni všetci boli mali krížik tam hore. No mohol vyhrať, ale nevyhral. Až dva vypadí naraz. Toto keby sa stane Filipovi, tak to odinštaluje, ja krtko. No nie, iba keby som mal vyhrať, ale tam dva vypadli, tak proste nedal on nikomu. Však, ale on vypadol posledný. Ja som mal mať na Fall Mountain jednu výhru a som nevedel, že sa tam má mať shift. Ja už mám pohode, ja som do nej skočil a CTRL. Ja som to včera krát. Ani odinstaloval som to vtedy. To iba krát. Však je tu David! Ja nie, zase ty. Prečo sa hýbeš dole? Prečo sa máš taký ten David? Dopredu, dozadu sa to hýbe. Počkaj, ja to nedám. Moje meno ťa odhalilo. Kain Evil Burger. Počkaj, nesrandu. Ale nie, on v živote nikde rozbil. Počkaj, tam kto stojí v cieli? To kto tam je v tom cieli? Tam čo? Tam niekto stal? Som videl, hej, že tam takto bol. Ten mimozemšťan tam stal. Ale vypadol. Nazdar Meltani. Ja aj to preto zakázali Krtkovi snímať kuchyňu, lebo to rozjebal. Čo? Serfa, zdraví ťa tvoj kamoš Meltovi. Ktorý to bol? Však tu nie je Gilmach. Však Gilmach tu je. A zmenil farbu mena. No, zmenil farbu. Geodes Meltdown? No, Geodes Meltdown. Aha, ale to už je 35 do rití. A čo? Melta je dobrá.
Stále si stojím za tým. Miel teda, on Filip by mohol dohrať súdze. Ja to vôbec nepoznám, takisto tak si nepoznal tú pomazánku, jak sa volá. Tá dobrá pomazánka. Mana? No, mana. Som tiež nepoznal. Ty do Riti s tou Meltom. Miel to dávam. Srkajú Riteu. Analýza. Ženený hovna, zvezme. Na chate vám spravím Meltu. Dobre. To budeme dosrkať Riteu. To ja chcem ísť potom. A musíme mať 18, keď sa vidí na chate. Tak rýchlo to zrobme ešte. O 9 dní mám 18. Rýchlo to zrobme, keď nemá 18. A pred chvíľou si mi to neodpovedal, si sa so mnou nedospravil. No, ináš. Kto? Ty. Ja? Kedy? Sa pýtal Srafa, že koľko máš rokov, a ty si tak neodpovedal. Tak to som bol asi prežradlo. Na chate budeme hrať, čo si falenkuje, ne? A kto prvý vypadne, tak pije. Tak čo si mám zobrať počítač? No? Počítač. Do piči. Bože, čo furt na tlačí? Musia skákať po tých tlačistách, proste idioti. Mňa tiež, mňa už 4 krát vytrbala tá hviezda, ja som vedľa teba. Prečo? Ale za to môžu tí idioti skáču potom, chápeš? Na čo to pred ksichtom mi prepínajú? Vy dementi, neskáčte na to. To je debil, to je taký idiot. Bože, to ani Filip není taký dementný. Čo povedal? Prečo to robí? Čo som povedal, nič som nepovedal. A ideš na pinball a úplne hore. Stlačil to aj tak ten chvôl. Raz, dva, tri a hop. A ja to ja neviem, či toto prejdem, no. Ja to neviem. Audi, tam je to sadám. Neviem, neviem, neviem. Čo robím? Čo robím? Máš málen, chuje. Málen, chuje. Jedám to do Riti, do Riti. Dobre, som tu. Pekne to je timbal. Počúva, mne sa zdá, že mne to ten cieľ ráta, až keď normálne som za polovicou a týpka to dá do cieľa, keď je ešte pred ním. To je ten Desins, že? Desins. Desins. Budem radšej riskovať. Sme tam všetci. Idem si prepísať title zatiaľ a hodím ho do chatu. To bude trvať do konca sezóny podľa mňa toto. Hodím do chatu title ako krt. Mňa včera je skoro jedlo z tej melty. To hovorí ten pravý, čo trhá značky zo zeme. No. A potom sa niekto vybúra kvôli nemu? A to čo? No. A kedy bude Alko stream tam Dix? Neviem, niekedy po 18. To je za 9 dní. No možno, ale neskôr až. Ja potom tam Dixovi budem dávať potom host. Hej. Ja mám alko s tým každý my končíme tak asi do hodinky. Jo. Vieš, nie, toto nie. To čo sa deje? Mne sa neužila baterka. Hej, ty kokos. Oni mi ukradli. Však ale vy nemusíte mať tú baterku, boha. No však ale ja máme AFK. Super. Ale ja idem ostatným kradnúť, chápeš? Táto hra je preto prehrávame, lebo každý musí proste držať si baterku. Na čo mám tá baterka? Však lebo čím viac bateriek, tým viac farby, nie? Čak ale hej, ale keď sme tam 10 a je tam 8 baterie, tak sa všetci rozmeníte potom. Však ale ja berem len ostatným. A hore nikto, hore je sama modré. Tak to chodte opraviť, ale ja nemám baterku. Po mne tu idú 4 modrý more. Horia pukánce. Hey, to bolo čo? 400 metrov. Kam odletela? Ale. No. A náš má baterku. A ja čau, Xerafa. Aha, to je Hamburg. Kde je hamburger? Fifky? Není, to je... Kika. Kristina. Kristina je Hamburg. Tam niekto hore vyhodil baterku. Rýchlo, idem pre ňu. Ja mám taký pocit, že vidím viac modrých, jak žltých blokov. Aha, baterka. Máme pri tom odlietávať, ja neviem kam tie baterky takedy. Oni majú akože ani nie 100. To koľko máme 320? More, jak ma mohol grabnúť cez pomapy? Že? To je to, že to je stále väčší desín. A nemám baterku, nevadí, vyhrali. Počkej to ty kokotko. Tuším. Dobre, pohoda. Bez teba by sme to nedali, Filipo. Idem odnes tanier, takže sa ma nepýtaj nič teraz, Xerafat. Ja by som si tiež dačo dal. Čo si teraz jedlo?
Aby si mi neodložil info. Tamtik zišiel hned. Čo sa mi pogol stále? Čiže mám ešte oriešky. Tamtik ide na chatu, či nie? Tež? Liesko je oriešky. Oriešky. To je jedna straška a mapka za druhou. To je. Mám seminár a hlavne, že je na streame. Čevo ti ide úplne roztrhnúť. A netrebalo by ten command thing upraviť, nech tam... No aj! Čo? To nemôžem tiež? Čo je zivky? Kam utekáš? Pozor, pozor, ide to, ide guľa. Ale to fakt pomáhajú také zvuky. Idem rozbíjať ľady. Choď. Aby som ho vyhodil toho zombiera. On to fakt rozbíja. Xerafat, veď aspoň nerozbíraj okolo mňa. Poďme. Prečo musí byť taký chuj? Lebo to je Xerafat. Prečo však, aby vypadlo viacero ľudí, nie? Super. Hej, ak vypadnem ja, tak mi dávaš 5 euro. Nie. Vypadnem cez tú dieru, čo si tu ty teraz urobil, tak mi dávaš 5 euro. Čo som zarobil? Čau Filip! Čau! To jak sa kotúla hen? Tak som prerobil. Ideme, ďal, koľka ti vypadli, ja som traja? Dobrý, dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Dobrý večer. Podľa mňa by tie ľady mali dať head. Podľa mňa by si mal dostať bam. Mhm. Veľa vybavlo, no? Jeden. No vidíš, to mal to Xerafat búrať. No však, ale halo, ja musím ísť o 8 minút. Dobrý. Dobrý. No však, ale zahrajú ešte po OK. Hexagoty! Ja som Hexagot. Teraz... Ty si... Teraz sa idem sústrediť. Takže ideme do finále? Teraz sa nesústredím. Na vás idem sa sústrediť. 100% koncentrácio. Máte stávku 30 sekundovú. To ide. Hneď prvá chyba. Tu musíš utekať na začiatku, lebo tu nikto nie skáče. Ale do ryti. Hamburger. Idioti, neutekajte. Sam utekáš, čo kričíš? No však, lebo tu za mnou utekajú všetci. To je také, že neutekáš, všetci utekajú. Ale David neuteká, David už skáče po jednom. David je dobrý človek. Tak tebe jebe. Preto mu aj dali song do hry. Ale ja robím základnú chybu, že ja sa snažím všetky bloky hore pozbierať a potom zbytočne spajnú. Hej, nejak tu uteká. Hej, nejak tu uteká. A modré je vykocené dole už. Fá, do hity. To aby sme nepadli. Wow, to bude, toto bude rýchla hra, nás tu veľa. Prosím. No, super, mám tu kokota, čo uteka po celom modrom. Som zvedavá, čo nám ostane. Asi holá piča. To som hral jak kokot teraz. To som hral jak dnes. No divaj. Prosím, on tam prebehol, mali sme tam 40 poličok. Tak tam na všetkých ešte po dvoch to bral. Daj si. To čo on ma drgol vo vzduchu? Sa spolčení. Nevadí. Oni sa spolčili. Vyhrala Sova. Ale dobre sme hrali. Dobre sme hrali. Dovi. Mám title zmenený? Dovi. Čaute, čauko. Čaute všetci. Dovi. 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 Jo. Dve korunky som dostal, teda... No a ide aj head, či nie? Odíď už ti, chuj! Odstup, mal by odstúpiť. No. Konečne podal ten. Nikde meď odhrať. Mám 17 tisíc bodíkov. Či kudosom. No, už chodím si streamovať. Ja? Nie. Tam ti zrofol.
Už som dlho nevykral. Čo som mi poslal pozvánku 4 krát, Filip? Aby si sa to spýtal. On to ďakujem. Veril som, že sa to spýta. Už žiadne predbiehanie. Prihlášku na očkovanie budem musieť potvrdiť zamestnávateľ. Čo? Už žiadne predbiehanie. Prihlášku na očkovanie budem musieť potvrdiť zamestnávateľ. Jeden. Ináč, to očkovanie je tak robené, že v tých výnimkách, čo sú tí náhradníci, tam sa prihlási ktokoľvek reálne. No veď teraz je bezpečne. Každému, kto sa prihlási na očkovanie ako zdravotník alebo sociálny pracovník, bude musieť jeho povolenie potvrdiť sa. Dobre, ale máš náhradníkov na tie choroby. Čo? A, no, môžu ísť cez čakáreň a máš potom náhradníkov. Ale do náhradníkov môžu ísť len chorí nejaký, nie? Alebo no dobre, čo ja som tak bol, ale odo mňa pýtal jeden papier, ktorý nepozrela. Proste mi zavolala, že poďte v sobotu, zabala papier a išiel som preč. Jaj, toto papier, jaj. Papier pozerala potom, ako som bol zaočkovaný. Aha. Takže aj keby mi nič nebolo, mám taký fake zdrab, takže kľudne by som mohol ísť. A potom by te pozrela a ťa zdrbala, aby si mal pokutu. No, keby to bol fake. A ja môžem ísť, keď som dement? No keď sa nájdeš v jednej z tých 20 bodov asi, čo tam máš, tak kľudne by som mohol ísť. Akože keď neviem, ako máte vy tam blave robené, hej, tam asi máte viac ľudí na to. Ale tak potom sa to dá robiť také podvody, že... No piči. Proste poprosíš od doktorky nejaké potvrdenie, že si nejaký chorý. Prečo ma to dzíka do druhého smeru? Môžeš nedrbať s tým stolom? Ale mňa to malo dzíknúť dozadu a dzíknú ma to dopredu. Mňa by dzíkal od Leviathan. Táto hra funguje úplne inak ako má. Ináč čo vieš, Filip som pozval dneska Kavaja. No. A hovoril tam, že keď hráš na 144p, tak ti viacej myslí inputy, jak na menších FPS-kách. Čo to znamená? No, že takedy skočíš na tyčke a ti nevyskočí. Aj. Ti odignoruje input. Takže táto hra nie je robená na 144. No, hovorili, že to je jediná hra, ktorú pozná, ktorá sa hrá lepšie s nižšími FPS-kami. Aha, divné. No ja to hrám full s 30-tými, akože. S koľkatými? 30, no teraz mám 60, ale on to, keď mám logičný, tak to dojde do 30 možno. Fúď za každým. Tak preto nie je pravda, že aj v Hexe sa lepšie skáče s nízkymi, že je to také konzistentnejšie, aj na jump na slam climbe, že sa tie skipy lepšie robia tak. A jak si nastavím 60 FPS? No, tak na monitore si to, alebo neviem, ak si to robí na Fall Guyoch. To si asi nejak nelimitneš. Tak preto Christian dáva viny. Je to neseká, ono to hrá vlastne dobre. Mne to seká jak chuj. 24 ešte... Mne to neseká jak chuj. 24 som písal, že 24 ešte mám životov. Na dávanie suba v prvom kole. Prvej rade, prosím. Jo, čo si? Kde máš zelené vlasy? Však na sebe, ale teraz mám filter. Zapnutý. Bríky. Ja som vypadol v prvom kole, ale... Serapod je prvý, čo si? Dobre, tam si taká slide by. Čo si vypadol? Hej. Bola nero, Filip. Čo? Tak by som nás mohol som spektovať. Ale radši si tam slide by. David si chce honiť, že David na stream. Hej, isto, hej. Čo si, aký safe? On si prvý Seraf a druhý Leviathan. On si vždy honí potom, potom keď David nice. Na streame. Dobre, konečne prvý v tomto tu. No na šestý. Kurva, však ja to nestihnem, Adam, ani. Boha, nejdem... A stále nemám 20 nie, dní. Nie, tak tebe drbe. A stále nemám ten achievement. Jaký? Tere ise? 20 krát rej. Ja nepočkaš Filip s tým Slimom. A koľko máš tam hodín, Tere? No ja som zapotkaj, odbedím. 140. Má prečo tak chujovo chodie ty plošiny, zrovna keď sa ponahľám. No ja nie, som to videl neskorej, jak prejevím toto. Jak som to mala prejsť? Si mal skorej prvýkrát 20 no, nie, prejsť. Tak. Skorej som to mal možno jak to za 7 vinov. Koľko je tam ľudí? Sa celkom rýchlo. Koľko je tam ľudí? To stíhaš. Čo si? Nie! Či nie? No, ten by som musel vyjebať. Tak tebe drbej. Oni sa spolčí. Ten ksik. Pozri ma na to. To len ja a David sme ostali. No hej.
Čo sa ideme na to? Slizy je šanca vypadneme prvom a budeme reči s nimi potom. Xerafat môže ísť do náhradníkov, bo je chorý na hlavu. No to je pravda. To ja nemenem vás stávky v tomto slime, slime, to nemá smysel. A pozrieš autobusíky, ak chodia? Načkovaný. Aký ide vlak? 17.13. Alebo 13? Ja chcem to hrať, bo druhé kolo malo krát. Dúfam, že bude voľa. No hráme tímovku, takže keď patneme dvaja, to sme v ríti. V ríti. Do ríti. V ríti. Mielta do ríti. Však som zmenil už pred rokom. Čo? Župa. Čiže názov streamu. Župa, ty si zmeň meno. A to nemáš, to si nemal pred tomu, to každý stream treba meniť. Plače tak kokoti ty naši, že? Ide odtiaľ to 16.36. 80? Čo? Tak čo robia boha? To je Leviathan, ten fialový chuj. Do nás? To je hovno. No, tak. Pekný, tak. No daj mi to teraz doľava radšej. Doľava, no. Tam je veľa. Konečne tlačím aj ja už lobku. Za 10 pôl, či koľko. Dám už. Modrý celú na to. Modrý blokujú žltý. Pomej tu. No dám mi to do pančera. Nice. Sa nepohlo moc. Mohlo. Kto ma grabuje? Ja. No mňa grabuje takto vlastný. Jahodková. Jedeme. Tu nie. Neviem, teraz plačíme polka tam, polka tam. Hľadíte finále? Tu sme vyhrali aj tak. Nie, čo? Jaký finál, že druhé kolo? Ja. Tretie. Tretie? David, klame. To nevnímam už ani tú hru. Akože keby bol prvé kolo, tak by som lívol. To bolo čo? No, dali sme nájsť. No tebe jebe. Dobre. Byli blízko. Pikačo. Ty si vypadla? Pikačo je? Tak nie, už som už hore. Asi prvom. Modi zmenu ten hátu. Ešte ma možno vyhodia. Vidíš. No, ten válec vedavý, toľko mi prejdeš. Myslíš, ty hit bonkus? Presne. My ideme fruit kute. No, poďte ma idovi grabnúť ešte. Aj s kladivom. Božu. No, poď aj ma vyhodiť, ty hovno! Poď sem. Ty myslíš, že grabneš jeho a vyhodíš ho, ty chujo, poď sem. Poď sem, ideš von. Ideš von, ideš von proste. Dori ti, ideš von. Ideš proste, ideš von. Graberi idú von. Graberi idú von. A to vidím na stream asi tak s 10-15 výlejom a vidím, jak tam počujem, jak Filip to uží po ňom. Chod, ktorý... Hovno nebude srať ľudí. Na stol im spravodlivosť. Spravodlivosť. Ty ideš ven. Ty ideš ven. A grabuješ toho druhého. Nenastolil som spravodlivosť. Mohol by som už ísť, nie? Nice, prvý som. Na čo tam čakáš, Filip? Chcel som nastoliť spravodlivosť. A skápal si či nie? Nie, ale druhé kolo ho vyhodím. Jak sa volá? A my sme vo finále obaja s Serafatom. To je prediction. On vypadol! Prediction, ale však ja nevidím. Prediction, že nás nevidno ani. Daj prediction. Ale môžem dať zdieľanie obrazovky. No vidíš, restreamuj Discord Serafatom. Ale však ja sa musím sústrediť na Slikefy. A čo mám sa nezapeniť? Čo aj tak nevyhráš? Čo si povedal, že aj to nevydám? Ja to je sračkový kolo. Takže mod. Na konci vypadol. To je chuj. Tu vyhrám. Hráme ľady 11. Ja. Spravodlivosť bola nastolená. Čo si? Tu som vždy vyhral. Nevidím. Krtko, ja som negraboval. To ja som chcel vyhodiť grabera. Ika, ty máš 17 minul. Hej. Ja v tejto hore nikdy negrabujem. V živote by som tejto hore negraboval. To robia iba aj chuj. Max krtka potiahnem občas. A ja, to mi dáva takú radosť zo života. Alebo David asi za ten šalát. Kristýna! Jaký šalát? Chci máš burger. Aha. Takže jaký šalát môže. Ja mi to tak začalo. Všetko teraz. To je pač! Není to pač. Ja
Nemám rád, keď po krajoch sú také veľké. No tam nikto nechce ísť, že by takto negrabol. Ja už ti chodím rozbíjať, ja už dvakrát som kvôli tomu skapal. Taký risk. Kladivo. Skús. V rámci tréningu. Ty chujo. Takže tu je dosť opäť to kladivo na slime climbe. Slime, ale keď to netrafíš, tak si máš iba jeden pokus, mám taký pocit na tom kladivo. Ja som videl video na Reddite. Typka, čo bol úplne že druhý na skokom, bol prvý. Dal kladivo a easy win. Tak keby som bol druhý, tak idem na kladivo. Ty debilko. Ale sa to tam není furt, také na nič. A ste vo finále, či ako ste? Hej. Aha. A čo máte za finále? Zady. Aj. Sa mi zdá, že ako ste kľudný. Teraz čo mám robiť? Tak to je už nič. To je hovno. Tretí som skončil. David to nedá. Nie, on má veľa tam. Nepúšťaj ho. Vyhoď ho, hovno. Ten slobukom pôjde von. Zase druhý na tom. Tak daj mu. Daj mu. A kedy ide kýkupu? Oni sa tu smajú. 16.36 ide na okolo. No isto, tento chce vyhoď ten slobukom. Poď von, na stôl spravodlivosť. Vyhoď ho. Ty hráš alebo iba spekuluješ? Ja hrám. Nie. Dobre. Dobre odpoledne. Kiki, máš taký krásny hlas. Dík. Dík. Kapot, veľ. Však ja už idem prehrať. Som nečakal, že zatiaľ. Ktoré ideš? Štvrté už? Neviem. Ale minulé sme státy, išli iba 3 kola, bolo finále už. A teraz tuším, kde tretie. Idem si po nabíjačku. Však 3 kola normálne, potom štvrté je finále. Nie, oni to už menili, že môžu byť 2 a potom finále. Kedy? Neviem, dneska tak bolo už druhýka, tak mám. Aj s tamtých som, jo, nás bolo... Však ja som hral dneska do Bedoto a hral som 4 kola furt. Neviem, prečo to boli, že 2 iba kola. Ale bol taký update klienta. Ja aj tak asi to. Ako toto je to nič, to kola ti rieši server, to oni si riešia už. Ale že aj bol taký hotrick zabliť nekedy teraz. Ale chujovská hra sprostá. Tupi. No už som rýchly. To rieši prebola. To som zahľad idiot. Čo tam húže už v cieli. Ja som posledný. To zabíhať von. Čak to Filip hovoril, že podľa neho by mal existovať ten smrtník. Môžeme ich ešte vidieť. Musíš to dať speedrun, poď, nemáš čo stať. Vyhoď. Akože, no hej krtko, tak sú ľudia, ktorí myslia, že môžeš. A neprímeš to? Však príjmem. Čo si tam streamuje? Tak to sa chyta zapohej teraz. Hej? No. Tam ti ich stream. Kde? Však si mi ich neposlal. No poď ku na týmne. Ja ti im poslal, však sa ja ti poslal, nie? Tak ty si hovoríš, neprímeš to, nebo zahlasím ma. No, dobre, ja som fáty líder. Ale ísť dneska na tú. Je poradku zabiju raha? Áno, je. Som tady ísť dneska na túru. Hnusne je vonku. A poď u nás. A to už nespoval. Poďme si radiť od fakty. Takže u nás nežilo ráno, jak som stal. Poďme si radiť od fakty a dám storku, že aký som eco-friendly. Pekne. Hrúz dal bym. A čo ako? Ja som nedal. Ty nedávaš viny už nikdy potom. Ja som dal 11 vínov za to, za ten čas, čo ty, koľko, 2? No ale Filip, to je tým, že máš moc dobrý komp, si povedz. No, áno. Je to obrané. Teraz mám taký feeling, že by som mohol to dať. Lebo je 4 hodín a o 4 sa dávajú víny. To je známy, lebo ja... 4.20 až vín. Môžete všetci skočiť. Dole, ja to dám. Dobre, tak skočím dole.
Filip, hráme o suba, nie? No, ale ja skočím dole, keď ty hráš. Idem rovno skočiť. To čo je, že trial version? Je to ale Leviathan. Neviem, čo to... To nič, to zraj ostalo z... Z takej pôvodnej verzie, čo sa nepožíval. Ja by som neskočil dole. Skočil som mu dole. Díky. Ja by som tiež skočil, chcem toto ten achievement 20x racer. Čo ty neskáš, ty vydáš. Je tu aj Peter. No, páč. Aj Leviathan, aj páč. Všetci sú. No! Idem. Aj taký druhý, ktorá sa... Idem. Ide zase mešať, nie? Si chuj. Kam ideš? Teraz sa vyjebal. Sušičku, suché pradlo. Rovno pred mými očami. Ideš suché pradlo vešať, či čo? Idem sa najesť. O? To čo som dal? To som videl. Ja to nie dám. Skoro mi to išlo. Čo sa šúľaš? Hey. To šúľa presne jak Filip teraz. No to stíham si ísť po poli. Nechcete livnúť náhodou? Nie. David to nedal? Prvé kolo? Ja ako tam neviem, možno stíham. No. Ja to je typek, čo dal jeden vino zatiaľ, čo ty dva. To máme livovať kvôli typkovi, čo má 200 vinov, cez 200 vinov. A teraz potvoľ si pravdol práve. Neviem, nás nevlozňujete. Ja to stíhaš ešte. Ja ho si tak. Teraz netrafím nice. Ploši. Ale že má slavú rezen, stupňa. Rezen ide vapať k srapac. Je čo? Či ideš rezeň papacať ako tu, aj, aj s emotom. Sama neviem, čo je to fans. Tak fanúšikovia. No. Veľký fanúšikovia? Áno. Ventilátor je fan, nie? Nie, fanúšik je fan. Či nie, fan, fan je fan, nie? Tak to je to isté. Čo je ten fake Filip? Však to je Peter, nie? Nie, to už je burger. To je fač. To je fač? Good burger je fač? Ja neviem. Čo sa stalo? Jojk, Serafa to hrá k Degener. Ma grebuje ten chuj, fač. To je hovno. Čo si, že by první? A nie, tam nejaký kokot kočky. Podľa mňa tá hra mi v ľubine, tam nebol ešte koniec plošiny. Vždycky seknem túto. Tam nebol koniec plošiny ešte. Do piči. Prečo že sa vždycky potkiem o ten skurvený ventilátor? Som tam. Aj vás za chvíľu. Tu sa tie veci. Á, poďte. Postav sa. Filip, kde si? Čakáme ťa na stene. Čo je za trend toto? Vidíš? Sa bojíš, že prejebe. A počkaj, to je fáč, aj? Nevidíš si garben. Nechápem doteraz, prečo to všetci robíte. Neviem, ani ja. Stena chce objať. Ľudia sa to robí a vydávame tak napomeň, že si. Všetci sa dostrali. Najodvážnejší tam ostal, ale. Vidíš? Ostali 3. Tak 2 sú tvoje. To je tvoje. Ďakujem. Ďakujem. A ty už žereš, či čo? Čo žereš? Hej. Jaká polievka? Je to vinová. Je srdcom. Čo? Čo
srdcom? Takými srdiečkami. Jej. Není Rezanková. Rezanková, ne? Rezanková. No, haló. On ho vysmiel, ten ahná zajšiel od cieľa. Seba, genio. Teba zdrakuj, David. No, podľať na teba. Ty si genio. No, čakal som toto. Scramble eggs. Ježiš, toto zase. Čau, vajčisko. Stíne, to je, ide až 4.36. Hej, zlaté vajce. Čo bolo? Neviem, toto mám zázvu. Chod to piči. Choda piči. Choda piči. Mám zlaté, mám zlaté, mám zlaté. Mám zlaté. Idem aj držať. Ja len biele bude. A poďte brani, bo sú pijú tu červený. Máme ďalšie zlaté. Tak ho držte, bo je tu veľa ľudí na ňo. No, dobre. Môže piči. Vybraňte, ja to našam. Ja som ho podržal, debila. Ale je venku, či? No je venku, no. Ale zobral som ho ďalší, čo je bol vnútri. No ja tu fajčím, to je jedno. A blue, dabadi, dabada. Dabadi, ja len zbieram bajčic. Chod do piči. Chod do piči. Nikam nepôjdete mi hovna. Mám ja. Prečo tu je toľko ľudí? Prečo nejdu radšej ku žltým? Degenery? Tam traja červený, ja sme my tam. To čo bolo? To čo bolo? To kamáš odpálilo až k červeným? Jako? To vajce to odpálilo cez celú mať. Daj ti to naspäť, čo urobil? Tak to vyhodil náš vonku zlaté skoro. Je, je, je tu. To ti jebe. Krásny hod. Čo si? 34, čo si? Nemajú šancu. Už to vzdali. Červený nula. Už to nikto není. Nemajú šancu. Tak jaska z druhej strany budem čakať, či nikto tam pôjde. Ja berem žltý muž. To je dobré celkom, no už to vzdali. Videli, že máme dobrú obranu. Ten zajad u nás jeden. Prečo tí červení berú od žltý? Od koho majú brať? No ale... Že nech si berú vlastné, nie ešte mne budú brať. Aj, aj. Čo sem naskakali teraz, ty hovna? Nikam nejdeš. Aj ty nikam nejdeš. Aj ty nikam nejdeš. To je Leviatan. To je smutný Leviatan u nás. Nice. Bol cool. Easy. Dal si mail tu na cestu, my to nemáme také. A jaké bol farby Leviatan? Červený tam bol u nás smutný. Vypadol? No. No. Aj pač. Až o 5 idem Gilmatic. Župa snipa. Ó, oh, Sly Clive, v tom som teraz preborník. Tu jak vypadne, tak sa rozrebem. To má vždycky, toto viac bolí, ak vo finále vypadnú ináč v tomto. Proste, to je, nemá šancu. Valec, nice. To nie je valec. Ale toto nie je, myslím, bonkus. Má iný bok. Zrazu to nie je bonkus, len učí ma to tu. Týždeň. No mne príde, že bonkus má taký drevený bok, jak keby. To je iná prekážka. Čo chodíte do ryti? Dva válce rovnaké a na jeden je zvonku, a druhý zrazu je nejaký válec. Boha, to mám vždycky najväčší stres pri tej prvej prekážke. David nás len troli tými názvami. Tu sa nedá skapať. No, počkaj si 5 sekúnd, aby kričaš. Nie. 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 Kristýna. Vedi, jebe ti. Pekne, Filip. Chodori ti. Choda piť. To čo sa deje? To Filip ma zhodil. Ja som ťa hovno zhodil.
keby si tam nestal, by som nespadol. Tu je aká tlačenica hore. Sem nelem nariť. Boha. A je tu rýchla výška. No hej, čakal som, že viac ľudí vypadne. No to tu bude. Ty degeš. Dobre, dobre, už ho nevypadnú na tejto pičovine. Je tu strašne veľa ľudí, čo si. Radšej počkám chvíľu. Prvý. Dobre, tam grabujú. Skúsia ma grabnú teraz. Toto bude. Ježiš, neskoro idem, neskoro idem. To bude obťažné. Teraz. Poj. Asi počkám už chvíľu, tam stúbujem. Dobre, idem, dobre, idem. Dobre, dobre, dobre. Čo si. Joj, Fifko, Fifko, neviem, neviem. Dobre. Už ma tak stisne. Poď, kserapat, poď! A ešte je posledný burger. Poď, kserapat! Počkaj, ja si počkám, aby ma negrabal. Ale čakám teba. Toto bude veľkolepé finále. Si tam sám, že máš sa na koho vyhovoriť. Bude veľkolepé finále. Nie, ešte toto nie. Rozbehni sa, už sa rozbiehaj pomaly. Ty no? Musíš bežať skorej, jak je to dole už. Čo si skočil medzerníkom? Neskočil som medzerníkom. No, vyzeralo to tak. Co trlo som dal. Ale to čo je za rozbeh, že sa máš nulú rozbehovú plochu? To musíš sa musíš jednak skočiť skorej, že už ak nad tebou, že by si už bol na zemi ležal brúchom. Ale nevie, čo je to rozbeh. Keď skočíš asi do vzduchu, v momente, ak ste zotek, tak už si vríti. Teraz dá ešte falbal, nie? Jo. No. Jak? No falbal, to nepoznáš, to je jak basketbal. No, tak 14. No? To je 6 vesedne býva. Tak to prejdete. Hexagone. Stavka. Idem na stavku. Bože, mi sa dáš čať. Víra, niekto z nás? Minútu až máte dokonca na stavku. Môžete si takticky počkať. Hej, keď je nás tu 15, budeme za minútu všetci dole. Nebudeme. Je nás 13. Pán Boh. Mám to dať tak dosť. 13 je úctavných sudcov. Ja som hexagol, to by som dal. Do ričí. Škoda. Chujo! Kurva. Poď sem, ty debil. Poďme spolu až na kudnu. Pôjdeme spolu až ku dnu! Už som sa na to vysielal, už som moc nízko. Tak on ma grabol cez dve, tak ja som ho tiež grabol cez dve. Nie. Oko za oko, zub za zub. Nie. A zase tu pri mne. Nie. Vy si ešte off-stri na domov, podľa mňa. Týka by to mohla dať. A kde, nemám kde skočiť už teraz. Ale podľa mňa máš najvyššie predikcie na výhru. A to musí ten chuj skákať po domu. Filip, čo robíš? Spomaľ. Ty si taký chuj. Ty si chuj! My tam skočíš na moju plošinu a povieš, že ja som chuj. To je aké by dojdeš ku mne domov. Skáčeš, tak to nestane. To je aké by dojdeš ku mne domov a prevrátiš mi stôl. Neviem, ty bol najlepší spôsob píka tam ísť. Kebyže skáčeš pomaly, ale človek to potom nestane. Tak ja som sa dostal skočiť burger za známeho plošinu, som sa dostal. Aj, čo si? Ja som skočil a beha mi tam taký koň úplne splašený. Čo mám robiť? Joj. A ty si tam behal skoro, ak tam ja prišiel. Ale ja mám tiež nervy, teraz napríklad som bola s týpkom a ten to pochopil, že ideme proste skakať po jednej. Že proste pekne no, skakať. No presne, tak chvíli po tým dojdeš tam behať ako letár. Je rozdiel, ty máš prehľad, že vidíš kam skáčeš, že mne tam zrazu spadol proste tlustý burger. Ale ty si behal ešte skôr ako ja som tam prišiel, ja som to videl z hora. No lebo som mal stresy. Joj, to keby sa lepšie rozbehne, možno som ho, neviem. Kon. Sa vyhváraš na mňa, ale spadol si vlastnú chybu na konci. Však si zle skočil. To už asi Kapurková, chlapci, ak budeme až do finále ťahať. Kapurková. Koľko je? 15. A 36 ide? Hej. Tak budeš vo vlaku hrať. Nemám notebook. Tak na mobile je jak kúky. A to na mobile teraz hraješ? Ale tu je čo. Iba ty tvoje na zúbky. Tu sú dve. Sú tu ešte? Dvoje. Čo si... Chceš? Hm.
Ďakujem. Čo si mi dala? To čo je? Tak si zamala. To čo? Jak to môže takú mať? To čo je? Neviem. Čo dala? Ona vytiahla žuvačky a dala mi polovičnú žuvačku. No. Že ju tam mala. A čo? No kto si odkúste polovicu žuvačky a vráti ju späť do obalu? Ja som si neodkúsla polku. To tam proste jaká bola. Ale záleží, že jaké žuvačky? Také tie ploché? Alebo Orbit, také tie malé. No, to je divné potom. No i sa odkúsla polku a dala späť. Bože. Ja neviem, lebo si prepadá. Idem si po prvé miesto. Teraz mám taký feeling. Filip, vremáš za stream, ako cvičíš a počíš sa. Pýtal si, kto štyri sa. No, to som vzadu. Jeho vzrušuje pot. Za teba krv. Ja to myslím, že Iri vravela, že vzrušuje krv. Aha. Iri neexistuje. Už myslím, že Iri neexistuje. Zas, ty vole. Tak idioti. Ja som prvý, skoro. Prvá ja. Také ťažké skákať bez tých zvukov? Jaký zvukov? Však že si uéééé, sprostý. Taký zvuky, že je? Ja to nerobím. Mám štvrtý. Dobrý. Keen Evil. No, ten rýchto si povedal strašnú strašku teraz. Ty pôjdeš von, ty debil. Vypadni. Také si chujšli. Bude by sme s tým povedomi. Hovadina. Jak to je počulo to? No, už stačí. Ja, to ste spolupracovali, hovna. Mám byť to za hlave celý deň. A to ešte bude sezóna 5. Strednej Európe, ale tak Slovensko je východná Európa, nie? Až tak bude vina. Čo? Slovensko nie je východná Európa. Jaká Slovensko? Tu dopíše Slovensko je východná Európa? Čo, ty strašná? Až ma na zroku, prosím ťa. Taká stredovýchodná, nie? Ja Henrichovec. Je to východ strednej Európy, tak. Povedal by som. Slovensko je východná Európa. Môže nie sme Ukrajina alebo Bielorusko. Mám chod od vlastného. Mám aj ja. Taký žltý chujku mám. Prišiel som. Kukuky. Mám. Čiže kto je burger s tým s krokodílom? Ja viem. To čo sa deje? Hráme chvosty. Strašne veľa nás je. Máme, zober mu ho, more. Mám. To chruz mi zobral chvost? Môžete červený. Ujo. Dobre, dobre, mám chvost. To čo je, len traj máme chvost? No, ja nemám. Na čo mi to bereš? Kto? Červený. No a ty za čo hovoríš? Ale to znáš, aj to som si iba zobral. Ale už vtedy je hry zbytočné. To bolo až včera. Nie, on mi zobral. To iba toho, to iba tebe berem. Mám. Nemám. A sú tu aj etusy. Poj. Ale to nie je etus. Dobre, mám ho, mám ho, nice. Je etus viacej, hadže, ale je rýchlejší. No teraz na chcú zoberieť. Naučí názvy a potom povie, že to nie je ono. No to nie je ono. Osmi máme chvost, deviati. To je proste veľké kladivo. Deviati máme chvost, to čo je? Je tu už je špecifický. Jaký obrčo? Čo?
Teraz, toto ešte prejebeme. Teraz nám poberú, lebo mňa najviac. Mhm. 9. To je celkom umenie držať u 9 chvost. Tak, Strafat možno má chvost, nie? Mhm, všetci máme. Však 9x4 je 36 dokopy, nie? Či koľko nás je? Ja som nemala chvost. Pozeráš hokej? Však tam fálen chuje, to nie je hokej. 45 nás bol. Jaj, tak 11. Čo 9? Však 9 sme mali chvostu. Vidím, takže to spávame. 9 z 11, asi. Ratatý Dávid. To není hokej, to je sú falné chuje. A nedajú týčku, polozotýčka. Jaký teraz hokej v tomto čase? Stále sa hrá nejaký hokej. Teraz nehrá nič. Isto sa dá čo hrať teraz. No, pozrám, že svetky hrá sa dá čo hrúšť. Počinu, že a ľudia sa toho chytia. To ľudia už nerobia, už sa naučili toto. Ale takedy, hej. Málo kedy, už menej ako na začiatku. To je chrúšť. Stojím sám. Fuh. A jedno sa dalo klamať. Čo, dáva tam tú tyčku. To je sranda, keď tam je tyčka, ale no. To je nuda. Bez nej. Zabitý čas. Dorothy, ty snesi hlavák. Ok, ja nestihla, či čo? No. Ho 20 píše, že nestihla hlavák. Však je stávka, ty chuj. Ale máte 13 minút na bútek. Upsi, daisy. Čo keď má bus pred budovou. No. Serafat hupsi. Ďakujem, zabitý. Hupsi. Ale sekne sa to ten výťah. No pič. Je takto pri zlatom na druhej strane. Ja. Mám ho. Som boh. Presne na pašnej strane. Boh. Chod do ryti, ty červený. Dobre, dobre, jeden som dal. To bol môj. To bol môj. Nie, to bol môj. To bol môj! To bol môj. Každý to videl. Mám tretí, ja som si... Ty hovne! Tak tebe jebe to, čo som za kokotinu spravil. Čo tam si ideme? Ježiš, ale ja to hrajem jak chuj. No a ďalší, nice and easy. Čo si asi koľko zval? Zlatý je hore! Zlatý zobraní. Rádi. Hlavne, že nečerujeme. To je koko. Ty, Kristýna, až to David, som sa čudom prečo nič nehovorí. Čo? Som graboval burger. Tak ja mám sukňu. To vieš rozlišiť pro toho. Ja si nešiam takéto veci. Tak celkom rozdiel sukňa a krabička od hranoviek. No teraz sme každý inak farebný, tak to je ťažké. Moje tvár mám už. Každý sme rovnako. Však pred to hovorím, že je to ťažké. Nepoľavujme ale. A tak doháňajú nás. Easy. Toto nemôžu vyhrať. Nepoľavujme. 20 sekúnd nič nezabral. Ja tiež už dlho nič. Ja hej, ja berem fúd. Jak to mám asi zobrať? Čo? Ale zasekol som sa nohou o kruh. Pome chlopi. A tam je zlatý. Dorite, čo len zbali zlatý? To je jedno.
Však nemusíme byť prví. A tak budeme. Dobre, easy. Easy. Ratatý Dávid. Ratatý Dávid. Ratatý Dávid. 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 Není toto mesiac, je to dlhšie. 36 ide? Už ideme v finále. Tak to je česnotka. A neviem, čo mám tu vidieť. Uvidíte aj v finále teraz. Veľa nás je. Tuto mám ešte túto kopotinu. Čau, domo homo. Ešte bude nejaký Freezy Big on čo. Domo homo. Finále. Ha, moje finále. No ešte dá vetra, keď sme... No ešte že. Preto sme tu toľko vedeli, lebo teraz sme vypadli na PAX SLN. Ježiši Kriste, to čo je? Však tu je 60 ľudí. 20. Fulka. Tak to sa nemusím snažiť. Ale tu veľa ľudí od nás je. Že by nikto negraboval ešte. Kde pada? A ktorá pada? Ja už vidím, že urobia presne toto s plošinami. Že jedni budú na jednej a druhý na druhej. A polka z toho spadne. Ja sa dovčiem. A ja. Ja sa idem dovčiť, ja neviem, či to stíham. Chluz, ja vidím tie tvoje paprče, ale nebudem sa objímať na tejto mapke. Ja sa idem došťať. Boha! Čo si, ale je tu aj týpek so zlatou sukňou. Jaj! Dobre. Tam ja no jak spadnú Xerafat naše plošiny, tam sme piči. Áno, je to Dávid. Lebo nemáme tam ako preskočiť. No, no máte možno. No, padá vaša, také, dobre. To je také risky dosť. Teraz som zvedavý. Podľa mňa padne naša ešte. Ale radšej ostanem ešte. No tak sa ťa hej. Dobrý. Dobrý. Podali tam šuliny. Možno nás tu je 10 na jednej plošine. No. Týka neskýhne autobus, lebo tu budeme hrať 5 minút. Nám padli obi dve plošiny, ty vole. No hej, a toto budeme hrať teraz 5 minút, ja neskýhnem bus. Volta zavoláme, keď tak. Ale však ten bus není podstatný, čo je tu. Čo? Čo robí ten chrúz? Nie. Nie, je to také podstatné. Wow, ja som to zahral, jak chuj. Nie, ty zahral pálen. Pálen chuje? Teraz nestihne. Čo stojí tak pri kraji? Tam sa môže stať ten bug. Nestihne kikabul. Všetci vyhráme podľa mňa. Hej, určite. Tak tá hra funguje. Výhre funguje tak tá hra. Tak veď hej, a vôbec sa negrabne niekto. No. 36 ide, nie? Hej. To je jedno. Jak jedno. Lebo ešte ide druhý bus, to je taký bus, že aby Kristina nemusela chodiť. Kedy ide potom? To je jedno, rieš to. Riešim. Idem, riešim. Idem, riešim. Tak tam v kude stále, ja som tu dopočul. Ja fandím Kike. Prečo mne? Nechceš ma náhodou prekonať vo vinoch? Ale to by si mohla vyhrať, lebo toto si dlho nevyhrá. To ani ja ináč. A kúkaj z hora. Kúkam z boku. Hora z boku. Učím sa ten pohľad z boku. Boha, ma dzigol niekto. Som hovno mohol spraviť, keď som proste padol na chrbet. Je nás to tak veľa, tak... Ťažko sa ale pohraje. Ale sme tu 4 zo streamu ináč. Okrem toho robota. Fúr ma dziga takto. Nie. Dobre. Zmrzliny versus Buruk, to je sú to až teraz. David ti to nenechá. Čo všetci štyria vyhrajú. Hej. A som piči. Aha, nie. Nie! Tu sa nestalo. Som spadol na teba. Dobre, ideme. Ser na to. Jak som prežil? Čo ti ziga? Dovidenia. Krúsko do piče. A do piče. Však vyhrať obi dvaja, čo? A ja sa ho bojím. To je krúst. To nebude grabovať. No len aby, to je krúst. Keď ťa grabne, tak má ban. No ja, ide do piči. Nice. David to vyhral. Easy. Čo vypadol? 225. Čas. Boli stavky? Hej. Tak to chcelo dvojky. Freezy do dvojky. Nikita má ban. Aj Nikita. To máš tu mobil asi.
Ja ukončím stream, ale Kiki však. 88% nie. Zdravím znovu. Prišiel si na čo, Zmeďo. Dovi, posielam vás tam Tixovi, napíšte mu, že má slabý penis. Ok, čauko. Ďakujem za streaming, vidíme sa znova dakedy. Dovi. Dovi. Čaves. Čaute. Čaves, čaves. Tu je aký najazd, čo ste? Dovi, dovi. Chodte sa do kúpeľne, nie? Ou. Kiki. Dobre, idem aj. Chodte sa do kúpeľne, ideš, nie? Hej, napusím. Debilo. Dovidenia, ahojte. Čus, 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 aj Kika sa lúčil, len nestíhame už, čau. Debilzi. Čo je toto? Toto vyzerá nejaký fakt, že early 2-1 level. Dobre, ja čo má